niet druhej takej v roku noci. Niet takej druhej noci, kedy by všetky štyri živly sveta otvárali človeku svoje tajomstvá a dovolili mu, aby si dosýta načerpal z ich magickej sily a múdrosti, ako je noc letného slnovratu, svetojanská noc. Oheň, čo inokedy hreje, svieti a chráni, počas tejto noci očisťuje. Mohutné vatry na kopcoch sú varovaním pre zlé mocnosti. Zbavujú a ochraňujú dušu aj telo od temných síl a nečistých myšlienok. Rosa, táto voda z inosveta, má tejto noci neuveriteľnú, uzdravujúcu a plodivú silu, bez ktorej by zanikol svet. Vietor odnáša v dime vatier posolstva, ktorým nerozumieme, lebo nie všetko je potrebné človeku odhaliť. A zem, matka a živiteľka, tá odhaľuje svoje poklady a bohatstva, ale len vyvoleným a pripraveným, ktorí svoje najväčšie bohatstvo ukrývajú v srdciach. Vrcholí nekonečný boj dobra a zla. A dobro vždy zasa a zasa víťazí, hoci má tak málo času, lebo táto noc je veľmi krátka. Ráno je zasa všetko po starom. Kostcikujú kosy, kravské zvonce zvestujú, že už je čas. Hmla odhaľuje oponu všednosti. Noc plná zázrakov, pokladov a požehnania skončila. Kto nestihol nič z jej dobroty, musí čakať. Lebo zázračná svetojánska noc je iba raz v roku. Milí priatelia, priateľky, dovolte, aby sme vás privítali v našom výmačku, v našom takom múzeu, alebo vlastivednej expozícii, lepšie povedané, ktorú tu zhromažujeme tuto s mojím partiakom, kolegom, s Jankom Hlagačkom. Sme sa kvôli vám takto vyobliekali a trpíme v tých superných gácach, v tých horúčavách. Myslím si, že to je pohodlné, dobre, či? Je to pohodlné, ale je v tom teplo. Herba ľanové. Čo? Herba ľanové. No, ľanové ja mám hantam, ale tedy som zase vyzeral ako... to sú zahoracké, to nie zahoracké, slovacké. Na tom sa nosí taká modrá zastiera. No nič, dovolte, aby som vás teda privítal. Niektorí ste tu už boli aj predtým, niektorí ste tu prvý raz. Tak toto všetko, čo tu vidíte, sme nazhromaždili vlastnými rukami. Ošetrili, opatrili, zozbierali a pribúda nám toho stále. A už to začíname konečne takú podobu, trošku ako by sme si predstavovali, aké teda na to svoje určité nedostatky ten priestor, že jednak je malý už nám a jednak to prostredie pre tie exponáty takéto staré, niektoré majú 200 rokov aj viac, nie je už optimálne, ale tak zatiaľ sa nám to darí udržiavať v takom stave, že sa dá na to pozerať, aspoň dúfam. No, je za tým kus roboty a kus, by som povedal, aj odvahy, dobrodružstva, ale je to zase taký koníček, tak každý má nejaký. Keď skáče bungee jumping bez buniek, starožitnosti a my zbierame z Janom starožitnosti a vystavujeme. A vzhľadom na to teda, že sa už roky venujem tej hlavne hornokysuckej ľudovej
duchovnej aj materiálnej kultúre. A keďže som vykonal prieskum, výskum, lepšie povedané, etnograficky som sa snažil nejako zaplniť biele miesta na tej historickej a etnografickej mape Kysúc, hlavne horných, ktoré z hľadiska etnografického nie sú vôbec preskúmané. Tak som zhromažil určitú sumu vedomostí a názorov a poznatkov, ktoré som jednak teda potom pretavil do tých kníh, ktoré som napísal, a jednak však sa to na človeka čosi nalepí a ako sa hovorí, lepšie raz vidieť, či ako sa to vraví, lepšie raz vidieť, ako 100 razy počuť. A tak my aj vidíme, aj počujeme. A viacero takých názorov teda je, že knižka je síce knižka, ale že živé slovo je živé slovo. Tak som to chcel povedať, to mne nevyšlo. No, tak mali sme tu už ľudovú stravu, mali sme tu už ľudové liečiteľstvo racionálne, mali sme tu otvorenie, ale také neoficiálne. A dneska som si vás dovolil teda pozvať, vzhľadom na to, že je predvečer svätého Jana a tento večer je, alebo bol, odjak živa, od nepamäti európskej severnej pologule, dňom samozrejme letného slnovratu a bol spojený s mnohými zvykmi a s mnohými obradmi, rituálmi a skadečím všetkým možným od nepamäti. Pretože je to jeden z najvýznamnejších prírodných sviatkov, najvýznamnejších prírodných udalostí, ktoré v živote s Európanov na severnej pologuli sa vyskytovali. Tí ľudia, naši predkovia, boli závislí na prírode. A všetko, čo mali z prírody a museli si to z tej prírody vydobiť vlastnými rukami s pomerne obmedzenými technickými prostriedkami, a preto samozrejme boli závislí na počasí, hlavne boli závislí na pravidelnom toku ročných období, čo bolo v podstate až donedávna pravidlom, ešte nejakých 30 rokov dozadu sa pravidelne stredalo leto, zima, ešte si to pamätáme, my starší už to teraz tak bohužiaľ vždycky nie je, ale pre tých ľudí to bolo dôležité, aby v zime bola zima, aby v lete bolo leto, aby proste bola úroda, aby všetko fungovalo tak, ako má, pretože pokiaľ by to nefungovalo, oni by neprežili. Preto mnohé tie ročné alebo výročné udalosti, ktoré sa vyskytovali, tak spájali v prvom rade s prosperitnými rituálmi, s takzvanou prosperitnou magiou. Ono, keď som písal knižku o tej magii, tak viacerí ma upozorňovali, alebo mi vyčítali, že by som to nemal a že by som nemal o tom písať, že netreba ľudí učiť to, čo nemusia vedieť. Ale ja si myslím zase, že to tak nie je, ja takýto názor nezdieľam. Ja si myslím, že jednak nikoho nič neučím, to poprvé, iba dokumentoval som, čo tu bolo, čím tie ľudia naši žili, a ešte aj bohužiaľ žijú doteraz, ale už si z toho zapamätali len to zlé, to dobre už nie. A prečo by sa to nemalo, prečo by sme sa tomu mali vyhýbať, prečo by sme mali nad tým zatvárať oči? To bolo súčasťou života a na Kysuciach, ja si to pamätám ešte, ja už som dlho na svete a narodil som sa v sedliackom pláci, kde jednoducho veci fungovali ešte niektoré ako staročia dozadu. A ako tá magia, to bola úplne neoddeliteľná súčasť života, však už len to, že ráno ten sedliak stál a vyšlo slovok a prežehnal sa, tak už to bola predsa magia. A to neznamená, že niekto chce čarovať, alebo že chce niekto učiť čarovať. Jednoducho to treba zdokumentovať a sú to veci veľmi zaujímavé. A najzaujímavejšie na tom je to, že sme niektoré tie obrady alebo niektoré tie rituály sme vystupovali do ďalekej minulosti. Akože až do dňa pred Kristom. To znamená, že to, čo tu my o čom budeme hovoriť, alebo aj o čom som písal, to nie je nič také, čo vzniklo tu. Že vzniklo tu na Kysuciach niečo. Nie, to sú všetko veci, ktoré už tu dávno predtým boli. A sú to veci, ktoré fungovali s väčšími a menšími obmenami prakticky v celej strednej Európe, v celom našom zemepisnom pásme. A vzhľadom na to, že
Viete, ono sa to tak vždy ideologizovalo, to história tých Slovanov a tak, ale ja na základe toho, čo som naštudoval a čo viem, musím povedať, že dva rozhodujúce národy, ktoré písali dejiny Európy, boli Kelti a Slovania. Či sa to niekomu ľúbi, alebo nie. Pretože množstvo tých zvykov, množstvo tých obradov, množstvo tých, ako sa hovorí, poviera, to nie sú poveria, ja to slovo nemám rád, pochádzajú práve od nich, pochádzajú práve od týchto ľudí. Poviete si, že bola tu civilizácia, bola tu kultúra starých Grékov a boli tu Rímania. Čo po nich ostalo? Po Grékoch čo ostalo? Okrem stavieb. Duchovne neostalo po nich nič. Zopár bájí. A ináč nič. Nevieme o ich sviatkoch, vieme o ich bohoch, že nejakých mali, ale nevieme. V podstate sa to nepretavilo do toho ďalšieho života. Zaniklo to, tá grécka kultúra, mykenská kultúra, kreská kultúra zanikli a neostalo po nich nič duchovné. Keďže to po Keltov a po Slovanov ostalo všetko to, čo sa v podstate v priebehu roka nejakým spôsobom pretavilo do cirkevných sviatkov. My to akože slávime, my to nejakým spôsobom si pripomíname, ale to všetko sú veci, ktoré tu už dávno boli. Takže preto chcem povedať, že to, čo budeme hovoriť, to nie je typicky kysucké, nič nie je typicky kysucké. Sú tu iba nejaké lokálne obmeny, pretože je to spôsobené tým, že mnohé tie komunity aj na kysuciach žili v izolácii určite. Boli ďaleko od seba, žili roztratené po tých horách, tak si niektoré veci prispôsobili za tie roky, ale zhruba, dalo by sa povedať, že v tom najväčšom meradle jednoducho ide o veci, ktoré boli vlastné, jak Slovanom, tak Keltom, aj potom ich prebrali mnohé ďalšie národy, pretože, ako som povedal, poviem vám príklad, že o Keltom mám doma 25 knížiek, o Slovanom mám 3. História Slovanov sa politicky deformovala, sa zatajovala z politických dôvodov jednoducho, pretože Slovania boli stále nejakým spôsobom, hoci nepravom, absolútne nepravom, boli považovaní za nejaký menejcenný národ, hoci teda objektívne správy, ktoré o nich napísali napríklad arabskí cestovatelia, tak sa nebrali vážne. Nebrali sa vážne, jednoducho tí arabskí cestovatelia podávali pravdivý obraz o živote našich predchoslovanských, ale nepasovalo to jednoducho do kontextu nejakého nacionalistického. A zase o tých Keltoch sa píše strašne veľa, dokonca je taká keltomania, Kelti sú proste cool, lebo tu Keltom sa hlasia Nemci, tak Francúzi, tak Severania sa hlasia ku Keltom, ku keltskej kultúre sa hlasia. No a samozrejme, nehovoriac o britských ostrovoch, kde ešte sú dodneska zvyšky ako nositeľov tých keltských génov, to sú Íri, Velšania a Bretonci vo Francúzsku a možno asi ešte aj tí Španielsku, tých, čo sa tu tak buria, fun Baskovia. Takže toto boli dva nosné národy, dve nosné etika, ktoré boli veľmi rozsiahle a obývali obrovské oblasti a preto mali tiež mnoho vecí, mali odlišných, iné zvyky mali, povedzme, východní Slovania, iné mali západní, ale v podstate ono, ten nosný, ten pilier, ktorý to všetko spájal, bol ten, že jednoducho bola to oslava prírody, prírodných síl, prírodných duchov, ktorých oni verili. A my sa možno dostaneme k tomu, že je to všetko úplne ináč, ale oni proste nemali iné vysvetlenie na to a takto si to predstavovali a jednoducho potrebovali s tými prírodnými silami žiť v nejakej symbióze a všetko preto robili. A letný slnovrat pôvodne bol sviatkom radosti. To, keď si to zoberiete akokoľvek, aj zimný slnovrat, Vianoce, keď sa vydarí zima, sú krásne, hej. Ale ja si myslím, že aj s myslami, keď vnímate to leto, dnešný deň, dnešný večer, dnešnú noc, ak budete, tak ja si myslím, že je to niečo úplne inom, ako tá zima treskúca, keď je, dáme tomu, keď je ten zimný slnovrat, že predsa len v tom lete je to také radosné, všetko to kýpí a zelená sa a jahody už dozrievajú a všetko možné. A ono aj tie slávnosti podľa toho vyzerali a v tých počiatočných období európskej civilizácie vlastne nemali tieto oslavy letného slnovratu
nemali nejaký, nič, tie ľudia od toho nič neočakovali, oni sa iba tešili. Iba sa radovali, že je teplo, že je oné. A čo sa týka Slovanov, tak tí žili pomerne ešte ako takým neviazaným, tí to užívali ešte aj inač. Slovania okrem toho také zmienky nie sú, ale jednoducho sa radovali. Až potom, v stredoveku, keď sa zrazu to duchovno, ten duchovný život tých ľudí sa zamoril zrazu duchmi, strašidlami a skrátka zlom všelijakým, tak odtedy sa tá noc na svätého Jana sa začala využívať aj na tzv. Očistné a ochranné všelijaké rituály. Zmenili sa použitie, účel tých prostriedkov, ktoré predtým ľudia použili, to je voda, oheň, aj slovo v konečnom dôsledku, ktoré sa používali odtedy na tzv. Tie ochranné účely, na tú ochrannú magiu, pretože zrazu začínali ožívať počas svetojanskej noci aj zlé sily. A aj cirkev uznala dualizmus, uznala Boha a diabla. A ono, v podstate, keď hovoríme, povedzme o tých všelijakých tých obradov a tých magických takzvaných, že sú to povery a tmarstva, ako nás učili, vôbec tak není. To je hlboká úražka našich predkov a vôbec európskej civilizácie, ktorá na tomto nejakým spôsobom sa vyvinula. Takže, aby som niekoho neurazil, Nemyslím si, že to je hriech, nemyslím si, že je to v rozpore s tým, čo učí Danikomu církev. To si musíme vyjasniť, lebo aby sa nepovedal, že Marec tu niečo vravel proti církvi. Nie, vôbec nie, vôbec to nemusí byť v rozpore. Ide len o tú formu, ako forma sa použije, pretože aj kresťania majú určité obrady, majú určitú liturgiu, majú určité zásady, ktoré sa dodržiavajú. A tí ľudia to vtedy mali tiež. Išlo len o to, že my vyznávame jedného Boha, oni tých Bohov vyznávali viacej, ale kde je tá pravda? Kde je tá pravda? Prečo by to malo byť tak, že keď niekto dokáže niečo, čo nedokážeme pochopiť ešte my? Nevieme to pochopiť, ale raz to príde. Prečo by ten človek mal byť zlý? Prečo by mal byť zaznávaný? Prečo by mal byť prenasledovaný? Veď Boh rozhoduje o tom, koho obdarí nejakými schopnosťami, a nie človek, aj keď je to kňaz, musím povedať na rovinu. O tom nerozhodujú kňazi, kto bude mať nejaké, ale proste tieto znalosti, tieto schopnosti, tieto vedomosti nám dáva Boh. A ono, možno, viete, mnohé z tých obradov a mnohé z tých veci, ktoré sa robili, aj sa ešte donedávna robili počas svetojanskej noci, niekomu môžu pripadať smiešné. Môže to pripadať, že to boli nejaké pohanské tmarstva, takže, ale tí ľudia, ktorí to robili, pre nich to malo obrovský význam. Pretože pre nich to malo taký, oni im to dávalo nádej. Lebo oni mali istotu, alebo mali pocit dobrý, že keď toto všetko splnia, keď toto všetko urobia, takže všetko dopadne tak, ako dopadnúť má. Že pre nich to bolo veľmi dôležité. A okrem toho, ešte skutočne nevieme, neprenikli sme do toho, akým spôsobom sa to deje. Nemáme na to skrátka zmysly, ale ako som aj písal v tej uputavke, že najbližšie k objasneniu účinkov magie je fyzika. Pretože fyzika s tými svojimi kvantovými teóriami a s tými časticami, ktoré furt sa objavujú nové a nové, sa raz možno dopracuje k tomu, že vysvetlí mnohé veci, že vysvetlí silu slova. Slovo má obrovskú silu, ako som aj napísal. A aj myšlienka má obrovskú silu, niekedy stačí, veď sú známe pokusy a úspešné pokusy s telekinezou, s prenosom myšlienok na diaľku a tak ďalej, hej. Takže netreba to jedným šmahom odsúdiť, ale zase na druhej strane všetko má svoje pre a proti, na druhej strane aj tieto schopnosti mali svoje tenisté stránky. Neviem, kedy nastal ten zlom, že ľudia začali zneužívať tie schopnosti aj na konanie zla. To už nikdy sa nikto nedozvie, ale fakt je, že to strašne fungovalo. A zo svetojanskej noci, z tej noci, ktorá mala slúžiť na oslavu, na radosť, na potešenie sa, zrazu
akýmsi spôsobom stala noc bosoriek. Začalo sa proste forsírovať, že to je noc bosoriek a hoci noc bosoriek, Valpurgina noc je z 30. apríla na 1. maja, to je noc bosoriek podľa. Ale jednoducho začínali sa šíriť ukazy, že teda sa vykonávali rituály, ktoré nemali nič spoločné ani so oslavou leta, ani s radosťou, ani s ničím. Jednoducho to boli rituály, ktoré boli zaškodné a mali za úlohu uškodiť druhým ľuďom na majetku, na zdraví, na statku. A to je deformácia, to je práve to. Ale bohužiaľ, bolo to tak. A bolo to súčasťou života tých ľudí. A nedá sa povedať, že to bolo len zavinené len tým, že tí ľudia boli chudobní a že chceli pre seba čo najviac nejakým spôsobom získať aj za cenu toho, že požobračia suseda. Ale robilo sa to aj zo zlomyselnosti. A tých obradov sme aj my zachytili veľa originálnych a všelijakých tých úkonov, ktoré sa počas tej svetojanskej noci robili, ale v prvom rade by som bol rád, keď sme si trošku zaspomínali na naše detstvo, ako sme stavali hojany. Ako sme stavali hojany bez pneumatík, alebo možno ešte dávnejšie predov, alebo za moje nestavujúce pneumatiky, ale hlavne z traktorov teda sa palili. Ale ten význam tých ohňov bol očistný. Tie ohne sa zapaľovali obradne, nie to, že jedno škrtlo sírkov a tak, že neviem, ktorí ste boli, že vlastne tam ste videli, ako zapaľil ten oheň bez ohňa. Takže tie ohne sa zapaľovali tzv. Obradným spôsobom, trením dreva od dreva, alebo tú húbku, ten prast tej húbky, také z toho choroša sušené, tak to sme to videli na vlastné oči, že to v podstate nie je nič také ťažké. A tie ohne boli symbolom takej slobody, očisty a veselia, lebo oheň prináša svetlo, prináša teplo, čiže to sú benefity, bez ktorých sa ľudia v určitých obdobiach nezaobídu. Takže oheň bol pre ľudí posvetný a pripisovali mu obrovskú moc. A liečba ohňom a okiadzanie a tak, to bola súčasť ako bežných praktík aj v ľudovom liečiteľstve. No ďalej sa využívala svetojanská rosa. Svetojanskej rose sa pripisovali úžasné liečivé účinky a preto sa zbierala. No a viete, ako sa zbierala, ne? Zbierala sa v noci, teda keď už na prelome tých 23. a 24. zbierala sa po medziach, zbierala sa po lúkach, najlepšie pod cudzích, keď sa robilo za škodným úmyslom, tak sa zbierala rosa, vykrúcala sa do handričky, teda do nepoužitého platna, vykrúcala sa do maselnice a hovorilo sa pri tom, berem ti užitek, ale ne všetcek, aby ti dojel aspoň jeden cecek. To bolo takého hľadu plné ešte, akože velice. No alebo sa potom, že berem ti užitek a to všetcek, aby ti nedojel ani jeden cecek. Proste to boli zaškodné, zlé rituály, ktoré bohužiaľ ale fungovali. By ste sa čudovali. Robilo sa to takým spôsobom, že tie bosorky vlastne museli tú vodu, sa vlastne vravo bosorky tým babám, museli tú vodu nabrať z 9 medzi. Že ona si vyratala 9 medzi, vyšla hore a potom postupovala od vrchu až dolu. A keď už bola na dolnej, tak už keď už mala dosť, tak ako to zabalila, zobrala to do plachetky, tú masničku a odišla domov a musela byť pritom nahá. No, boli pritom nahé a to využívali teda miestni mladenci a upodozrievali niektoré ženy, že to robia zamerne, že oni ani to nepotrebujú, len že si robia ako takú, to bola taká sobašná nejaká taká reklama alebo taká nejaká zoznamovačka, lebo oni tí mladenci vedeli, že kde také tie falošné, one chodia, len aby sa ukázali, no tak tam samozrejme chodili. A to, ako si nevymýšľam, to je naozaj tak. A potom, ako ešte dodneska niektorí starí spomínajú, sa im očka lesknú, keď o tom hovoria, že ako pozorovali. Takže boli z toho aj sobáše potom možno, takže v tomto prípade to ako bolo pozitívne. Ale také tie správne bosorky, tie vedeli, čo sa chystá. Oni vedeli, že dedinská komunita bola čierno-biela.
Rozumiete, tam presne vedeli, kto je kto, kde je ten, kde je ten, kde je ten, tak to tam fungovalo. Tak oni vedeli, oni mali vytipované, že ktoré asi tie baby pôjdu zbierať tú rosu a išli ich sledovať, ale tie správne bosorky, ktoré vedeli, že čo, tak oni mali tie svoje miesta a tam, kde nikto nevidel a tú rosu takýmto spôsobom zbierali a z toho rosu brali aj užitok. A ten lepší prípad bol, keď tú rosu zbierali na liečivé účinky alebo na prosperitné účinky, že si ju potom rozlievali popred práh, alebo že si s ňou vymývali oči, že si s ňou vymývali rany. Čo sa týka tých očí, tak by ste neverili, koľko očných prameňov bolo všelijakých, že táto studnička liečila oči. No ale ono to bolo aj tým, viete, že tí ľudia sa moc neumývali, ako vôbec. Bývali v zadimených chalupách, mali často trachom od koní, to bola taká vírusová infekcia, ktorá napadala oči hlavne a hlavne teda kone na to trpeli. A často sa to prenašalo. Ono už len samotný fakt, že ste oči umýli, im pomohlo. Tak oni to brali, že táto studnička je na oči. Však ja som asi 10 tu na kysuciach, ako keď som narátal, že očná studnička. Viete? Ale ono stačilo, že ste oči umýli. A keď ja netvrdím, že to nemohlo mať, že tá voda ako nie, ale skutočne určite to bolo aj takto. No potom robili to ale aj furmani ináč. Furmani vlačili opraty po rose a potom ich dojili z nich mlieko a všelijaké one som počul, ale to už sú skôr veci, by som povedal, na pomedzi fantázie a Brennu. Viete, čo je Brenn? Nie? No Brenn to bol taký... Alkohol, no taký... Viete, čo je Brenn, nie? Nepočuli ste to nikdy? Tak to musím vysvetliť, lebo to je základný poznatok o kysúcach horných, že čo je Brenn. Brenn bol denaturovaný liek, ktorý sa váril a sa zbavoval tých prísad, ktoré sa tam dávali. A kysúčania boli najlepší chemici na svete, lebo oni ten Brenn dokázali tak vydestilovať, aj že ho pili. No tak niektorí mu to nevyšlo. Nedávali pozor na chemii ve škole, tak im to nevyšlo niektorým, ale ako pilo sa to bežne, bol to oficiálny alkohol na svadbách a vzniklo to tak, a som trochu odbočil, nevadí? Nie? Vzniklo to tak, že vo Vratimove, tuto na Morave, bola veľká celulózka, kde sa spracovalo bukové drevo. A vedľajším produktom výroby toho papiera a celulózy bol liech. Bukový liech je veľmi kvalitný, čistý, lebo buk neobsahuje ani živice, ani žiadne tresloviny, ako dub napríklad, že buk je, to je čistá celulóza fakticky. Takže bukový liech bol veľmi kvalitný. No a tak chodili, viete, furmani, tie dole fúry sa robili, bo sa už od začiatku 19. storočia sa začalo už voziť sem, tam už bežne fungovala výroba železa, tam bolo kopu takých maličkých tých železiarní, tých pecí železne. To nie je žiadne umenie, tú pec na tavenie železa postaviť. A za hranicou, tuto už vlastne staré hamry napríklad, hej, tak už tie názvy samotné. Takže tam tí furmani chodili na plech, na drot, na železo, lebo však kovači potrebovali, drotári potrebovali, nie, tak to vozili. No a popri tom vozili aj z toho Vratimova ten špiritus. No lenže, keď bolo to lacné a bolo to dobré. A keďže teda monopol na čapovanie alkoholu mali väčšinou Židia, tak im sa to neľúbilo. Ako samozrejme, tak oni dosiahli to, že ten liech, v tom Vratimove sa denaturoval a vznikol z toho tzv. Hamršľok. Ten smradľavý kvit sa to ako ľudovú hamršľok. Ja až ten smradľavý kvit, ten hamršľok, to bola tiež ako povinné vybava domácich lekárniček, lebo to bol všeliek na všetko, hlavne u zvierat, vo veterinárnej medicíne sa to, etnomedicíne sa to používalo na všetko úkoľný ten hamršľok. Strašne to smrdelo, prestrašne. No ale keď sa to prevarilo správne a dali sa do toho sa jalovec a nejaké ešte také byliny, tak ten, väčšina tých jedov, tých, hlavne teda metanol a bohe, čo tam ešte dávali, tak väčšina tých sa oddestilovala preč a nejako tá chuť sa tak popravila tými prídavkami. Tak, no a to sa pilo, a to bol ten Brenn, aby ste vedeli. A ono sa to potom ešte všelijako sa to riedilo z vodou a to bol, vznikal šamto, keď sa do toho nalialo, to zakalilo ako mlieko. Naozaj sa to pilo na svadbách, na krstinách, ten Brenn, takže
Takže, aby som sa vrátil k meritu veci, že niektoré tie povedačky už boli naozaj asi trošku ovplyvnené aj týmto. No ale samozrejme, že keďže tá svetojanská noc, alebo tá noc toho letného slnovratu bola predovšetkým nocou mladých ľudí, tak sa aj sa veštilo, aj sa, teda mladí si prišli na svoje samozrejme, pri tých hojanách, držali sa za ruky, tancovalo sa, spievalo sa a všetko to malo taký nejaký akože obradný charakter. Aj sa robili všelijaké čary, že slobodné devky robili jamky petami popri tej hojane a potom na druhý deň sa išli do tých jamek pozrieť, ako tam majú chrobaka. Že si tam majú mravčeka pilného alebo nejakého slímaka. No, potom sa samozrejme viazali venčeky, slobodné devky viazali vence, hádzali ich na stromy a podľa toho, že napríklad raz sa aj zachytil, tak do tých rokov sa vydala, alebo ich pušťali dolu vodou. Ktorej sa prvé zachytil venček niekde na koreni alebo na skale, tak tá sa prvá vydala s ní a tak všelijako. A tu mi na Vysokej povedali takú príhodu, že jednej takej dievčine, ktorá nebola moc teda obľúbená v komunite, jedinské ten venček zebrali, že ho vyhodili na záchod, na latrinu, na chuďatko, potom nejako tak aj zle zo sveta zišla, tak jej, no tak to je preškodím, no. No a potom, ešte aby som sa vrátil k tomu ohňu, nebudete mi veriť, ale zachovali sa ešte aj zvyky, ešte donedávna, možno 50 rokov dozadu, to zase není tak dávno. Viete, 50 rokov proti tomu, keď my sa tu bavíme o 1000 ročiach, 50 rokov není tak veľa. Zachovali sa zvyky osvecania polí, že v dvoch dedinách robili to rôzno technikou, v Korni napríklad to robili s tými kozľúbkami, urobili si také kornútky z kôry, naplnili to živicou, to zapalili a s tým obiehali tie polia predvečer svätého Jana, aby teda bola zaistená úroda. A potom ich zapichli, pozapichovali ich okolo tých roličiek svojich. A na Olešne zase to robili tak, že zo smrekovej šišky oblomili ten vršek a do tej jamky, ktorá vznikla, tak tam dali tú smolu, tú živicu a tiež obiehali tie polia. A aby ste mi teda verili, tak vám niečo prečítam z tejto knižky o Keltoch. To sa tu dochovalo, to máme zdokumentované. Ako v stredoveku, nie je to síce akože tak dávno, že staroveku, ale je to v stredoveku, aby ste mi verili. Váľali, mládež váľala ešte dolu bredny, váľali nejaké kolesa obalené v sláme a sudy. A požadala ohnivé biehy s hořícimi košťaty a pochodnemi ze suchých do smulých namočených lodých divízen. Čiže to je niečo podobné. Čiže ako vám vrajím nič nové, tu na tých Kysúcach nevzniklo. Všetko to sem prišlo s tými ľuďmi, ktorí tu... Divízna to je divozor, to je ten volský chvost taký. Či ak sa to volá, volské ucho, volský chvost. Také tie veľké žlté bíle. Takže to je jeden z tých dôkazov. No ich je oveľa viacej, samozrejme. No. Takže tá noc na svätého Jana bola dôležitá ešte aj v tom, že sa zbierali byliny. Ale byliny sa zbierali v noci na zlé úmysly. Lebo ľudové liečiteľstvo jednoznačne hovorí, že na svätého Jana majú byliny najväčšiu moc, najväčšiu silu, tie, ktoré dovtedy kvitnú, alebo niektoré kvety kvitnú až po svetom, niektoré kvitnú až v auguste. Ale tie byliny, ktoré kvitnú do svätého Jana, majú najväčšiu moc na svätého Jana do obeda. Čiže jednoznačne cez deň, keď slnko ešte nevyvrcholilo nad obzorom. A tiež sa chodili zbierať nahé tie byliny. Ale to už sa dá vystupovať ďaleko, ďaleko, až do staroveku, kedy sa chodili v noci zbierať byliny, zásadne tiež chodili tí zbierači nahy. Chodili nahy preto, aby sa stotožnili s tou prírodou ako jej dietky, ako aby nejako zdôraznili ten aspekt tej nevinnosti, že nemajú zbraň, že jednoducho išli za tou bylinou tak, ako prišli na svet. To bolo veľmi dôležité, museli prichádzať, dajme tomu zo západu, museli mať tvár obrátenú na východ, byliny trhali ľavou rukou, skrátka mali na to svoje rituály, nesmeli sa byliny dotknúť ničím kovovým.
používali na to väčšinou drevené alebo z parohov z jelení alebo z osemčích parov používali na to, tak ich vyhrabali a takto. A to sa, predstavte si, tiež uchovalo až donedávna ešte, keď sa chodili zbierať tie byliny. A úplne legendárnou, by som povedal, možno najznámejšou takouto bylinou na Horných Kysuciach bol driok. Viete, čo je driok, prosíčočka? No. Neviete, čo to je? Počula som to, ale už neviem. To bola bylina, ktorá... No, tých rastlín bolo viacej, ale toto bola bylina, ktorá údajne kvitla, ktorá sa zbierala na Sveto Jana, ona kvitla aj inokedy, samozrejme, lebo my sme ju identifikovali, aké to bolo zložité, my vieme, čo to je. A ukázali sme to štyrom pamätničkám a podáno, toto je driok a je to Luskáš Lekársky. Hej, Luskáš Lekársky je to. Keď som to ukázal botanikom, niektorí botanici mi povedali, že to není možné, že to tu nerastie, ale však práve preto bol taký vzácny, že si to dokonca pestovali v záhradkách, ten drevo, a chodili si to kradnúť po nocach. A táto bylina dokázala stiahnuť užitok mliečný z 9 dvorov dookola. Z 9 dvorov dookola. Ten koreň musel byť usušený, musel byť zavesený na plote, musel sa stále polievať mliekom, lebo že keď sa nepolieval mliekom, tak plakali ako malé decko, že vydával zvuky. A predstavte si, toto presne toto isté sa hovorilo o byline, a nebudete mi veriť ktorej, čo sa bežne sadí kolo plotov a kolo múrov. A ja ju mám v záhradke nasadil ten posed biely. Tomu sa hovorí európska mandragora, lebo má taký koreň ako v tvare ľudskej postavy, keď je. A niekde zase tento posed využívali na toto mliečne čaro, aj hlavne teda na Morave. Ale tu, na Kysuciach, bol driok, na Horných Kysuciach bol driok, skrátka jednička. To som prekvapený, že to neviete. Tak... A vy ju máte na čo? Zasadili pri chalupe. Ja mám ten posed. No, to je ten vinič. No, to je akože ten vinič, ale to není správne. To není vinič ani pavinič, to je posed biely. Taká tá bylina, čo vyzerá ako hrozno. No a to je tiež. A potom ešte bola jedna, a tá sa využívala hlavne na Morave, a to bola chochlačka duta. Tá sa tiež používala na mliečne čarovanie, ale tento drevok proste, to bola úplná jednička. A musím povedať, že neviem, ako je to možné, ako áno, ako nie, ale viete, všelijako sa mi to snažili vysvetliť, že stráva iná, že teda krmivo iné pre ten dobytok, ale zoberte si, že máte dve gazdiny, hej? Dva dvory, dve gazdosta, vedľa seba. Tá istá pastvina, tie isté luky, tie isté, to isté prostredie, väčšinou aj plemena boli tie isté, však si vymenali medzi sebou. A teraz jedna gazdina sa išla utopiť mlieko a druhá ledva nám dojila pol hrodka ešte z krvu a všelijako. Vy mi to vysvetlíte, že ako to je možné. Tak robí sa, že kráva dojí piskami. Možno, že nedávať také kvalitnú stravu, ako tá druhá? Nie, to viete, väčšina tých lúk boli spoločné, lúky sa kosili, spoločné pastviny boli, viete, ako to nie, to nie. Ale aj do piatiky nejaké tie zbytky z domácnosti, možno, že tie mali viac toho. Zbytkov z domácnosti kedysi moc nebolo, ľudia mali sami malo pre seba, to bolo ešte, aby dávali statku, to už potom, keď sa začali prasacka chovať, tak to už vtedy sa začali chovať do takých gazov, ktorí boli schopní to prasa vykrmiť, viete, ale... Není to tým nejako, ja som sa tomu venoval, ale není to tým. Moja babka bola veľmi zručná gazdina, veľmi šikovná a vedela o krávach všetko. A tak to bolo proste. Čiže tento drevok, to bola rastlina, ktorá sa tiež vykopávala, sa zbierala počas Svetojanskej noci. No a potom veľmi akože veľký význam sa pripísal paprade, lebo tá údajne kvitla cez Svetojanskú noc. A tento, kto našiel ten kvet paprade, tak sa dotkol skály, alebo zeme našiel poklad. Viete, že na Svetom Jane vyhárali poklady zo zeme. Či už vyhárali, či nie, to neviem. Ale proste tých ľuďoch tá viera taká bola, že oni jednoducho sa to prenašalo tými storočiami. Tá viera bola taká silná, ale to už bola zase deformácia. To už bola deformácia toho prírodného princípu, lebo to už bola túžba po bohatstve, rozumiete? Už keď niekto išiel za účelom, že chce nájsť poklad, tak to už znamenalo, hej, že už má desi tú deformáciu za tento lanu a že už jednoducho túži po majetku. A
to kedysi nebolo. Čiže prechádzalo to takýmto vývojom. No nakoniec dospeli sme do štádia, kedy sa robia hojany ešte aj dneska, ale bohužiaľ už ľuďom úplne uniká ten zmysel toho všetkého. A obmedzuje sa to väčšinou na to, že sa tam s prepačením opijú a nechajú tam bordel, ako sa hovorí, nechajú tam kopu drôtov z pneumatika a už vôbec vlastne im to už nevedia, že prečo to vlastne sa robí. A tak aj iné mnohé iné veci dneska, už aj Vianoce samotné, veď dneska už od novembra, od oktobra hrajú vianočné pesničky. To znamená, že tým ľuďom, no, vianočné reklamy, vianočné pesničky hrajú, to znamená, že tým ľuďom úplne, čo? Už je o biznise. No o biznise, ale tým ľuďom, no ale my si to necháme, rozumieš? My sme kresťania a si to necháme. Akože takto, aby to deformovali, aby to úplne sprznili, pretože každý správny, oný pamätník vie, že vianočné pesničky sa prvý raz začali spievať na polnočnej. Až na Božie narodenie, ako odbyla polnoc, tak sa začala prvý raz a advent predsa je časom postu. Sa vôbec aj dneska, im to je jedno, ledva dohoria sviečky na cintéroch a už máte vianočné one. Takže to je tiež, je to všetko úplne zdeformované bez nejakého už toho duchovného takého významu, ako by si to zaslúžil. Ja, pre mňa osobne sú tieto veci veľmi také fascinujúce, pretože, ako som povedal, niektoré sme naozaj vystopovali sme ich ďaleko do minulosti. Vďaka takýmto knižkám, ja mám 25 o tých keltoch, bol som šokovaný niektoré veci, keď som čítal, že čo oni robili a robí sa to do dneska. Ale to v konečnom osledku, keď sa človek nad tým zamyslí, tak to není zase až také prekvapivé, lebo mnohé tie veci sa vlastne opakovali ešte donedávna, ale za tých posledných 50 rokov vlastne v podstate zaniklo skoro všetko to, čo sa tu 100 ročia, 1000 ročia vytváralo a prenašalo z pokolenia na pokolenie, z generácie na generáciu a podvedome sme to cítili ešte aj my, lebo nás to ťahalo, nás to ťahá u tým hojanám a ťaha nás to dopriele, aspoň mňa teda. Takže ešte to všetko úplne nás nevyhaslo a dúfam, že to aj nevyhasne, len podľa toho, keď vidíte, čo sa robí vo svete, čomu ten vývoj speje, neviem, ja mám z toho strach, lebo ja sa cítim Kysučanom a Slovakom a v Európe si myslím, že som už dávno. A my sme tu všetci už dávno, my sme tu od začiatku, my sme tu nepotrebovali ísť, ako nám vyprávať, že Ježiš, musíme do Európy. My sme tu už dávno, strašne dávno. My sme tu dávnejšie ako Briti, ako nejakí, ja neviem, Anti tam zo severu. My sme tu oveľa skôr. A toto dedičstvo duchovné sa pomaly, postupne úplne vytráca. A preto som sa rozhodol, že budem to zbierať a zaznamenávať, pokiaľ sa dá, pokiaľ sa bude dať, lebo je alarmujúce, že aj tí pamätníci vymierajú rapidne. Už keď som začal, v podstate pred 14 rokmi, tí ľudia, ktorými som sa vtedy rozprával, ktorými vtedy rozširovali ten môj obzor, tie vedomosti, tak by som povedal, že 2/3 už nežijú. Takže a čoraz viac, tí dneska 70-tníci vtedajší majú dneska 85 rokov, ale už ako čoraz menej a menej si pamätajú, alebo nechcú si už ani pamätať, už na to proste už to považujú za bezcenné, už to považujú za zbytočné, úplne dneska iná doba, dneska už to na tých ľudí to vplýva, oni už tieto veci ako nepovažujú za dôležité. A to ma mrzí, to je smutné a preto aj toto všetko, čo tu vidíte, je a preto sa aj snažíme nejakým spôsobom stále tú osvetu robiť, aby sme nezabudli, že vlastne sme tvorcami európskej civilizácie. Či sa to niekomu ľúbi, alebo nie. Som vám vrál, že tie história Slovanov sa zamerne deformovala, zamlčovala. Bohužiaľ aj slovanskými autormi, bo napríklad Lubor Niederle, on bol síce archeológ, ale on napísal Slovanské starožitnosti, to je dielo, z ktorého mnohí tí slovanisti, to sú fotbalisti, ale slavisti, ďakujem, slavisti čerpali ako z takého, by som povedal, základu a on napríklad vôbec neuznával Slovákov. On uznával iba národ československý a Slováci boli nejaký kmeň toho národa, no naozaj.
A pritom tie slovanské starožitnosti, to je dielo obrovské, to je dielo veľmi záslužné, ale vidíte, sami Slovania ešte, no a Poliaci to už aj nevrajím, akí to sú nacionalisti v tej histórii a v týchto veciach, čiže sami Slovania sme si ešte podkopávali, čo sa týka tej histórie, nohy. A potom sa, preto sa potom presadili všelijakí vykladači histórie, ktorí teóriu vraz a tak ďalej. A dokonca je zaužívaný názov, že my sme indoeurópske národy, indoeurópske. Sme, ako my sme indoeurópske národy, lebo je veľká podobnosť jazyková, vychádza z nejakého spoločného jazyka, ktorý sa niekedy 2000 rokov pred Kristom bol, používal a niektoré jazyky majú veľmi veľa spoločných slov, ešte keď sa tak trošku zamyslíte nad tým, že to sú tie, ale nemeckí autori, nemeckí dejepisci si to tak pomení nám, že to sú indogermanské národy. Indogermanské, že tam Germani boli v podstate proti Slovanom, ako o tom boli naozaj barbári, ako sa to vraví, aj keď to tiež to slovo nemám rád, ale bolo to podľa toho, že nosili bradu, barba je brada, teda to, lebo Rímania sa hojili, tak všetci, čo sa nehojili, boli barbári. Takže tá história ešte dlho bude trvať, kde sa skutočne príde na to, čo všetko Slovania pre históriu Európy a pre vývoj duchovný v Európe urobili. A no, tým by som už teda nepokračoval v tomto ďalej. No a teraz by som bol rád, keby aj vy ste povedali niečo ešte skôr, než sa dostaneme k ďalším veciam, ale však bolo to, že to bude aj ostrašiť o ďalších veciach. Ja by som hovoril, keby aj vy ste povedali nejaké svoje, lebo na Kysuciach je to úžasné, že čo dedina, to iný názor na niektoré veci, čo dedina, to iný kroj, však tuto to vidno, čo dedina, to iné nárečie, to základ, ináč sa vraví v Rečkách, ako sa vraví na Reborách, ináč sa vraví na Orešne, ako sa vraví v Korni, Turzovka, idem sa vraviť na Stožku, to už aj nevravím. A na Kelčovské nárečie, to je Zlatanina, Vlaského, Slezského a Goravského a Turzovského nárečia, a to je, ak ste počuli z Vyšného Kelčova pani Pavlicov, niekedy je výprava, tak to konečná. Na Kysuciach je úžasné to, že v každej dedine vás niečo prekvapí iné a je veľmi málo vecí, ktoré tie kysucké dediny alebo tie kysucké komunity nejakým spôsobom spája. A teraz vôbec neviem, ako som sa k tomu dostal, lebo som strátil niť, ale toto ma na Kysuciach fascinuje, že je to multikultúrne, doslova multikultúrny región a tento aspekt sa veľmi, ešte nie, že sa pocenil, sa nedocenil vôbec. Lebo my máme Kysucké múzeum, kde sú chalupy z Riečnice, z Arveľky hlavne, je tam 37 objektov, z toho 33 je z Riečnice z Arveľky, to znamená z Bystrickej doliny, čiže od ľudí, ktorí sa vôbec za Kysučanov nepovažujú. Čiže my... Krčma je Kornácka. Krčma, neviem, že 33 je tam, 37 objektov je tam, ale z toho je 33 len zatopené oblasti. Keby zatopili tie dediny, tak vlastne v tom múzeu nie je nič, v tom tzv. Skanzene. Takže my vlastne tých ľudí cigánime, čo tam chodia, že to je Múzeum Kysuckej dediny, to je Múzeum Riečnice, Arveľky a plus nejaké 4 objekty mimo. A dokonca aj tie chalupy sú ešte inakšie, na tých Kysucach sú tu 3 oblasti, takže je to nedocenená vec a mali by sa tomu venovať aj jazykovedci. Existuje jedna jediná štúdia o kysuckých nárečiach, ktorú písala Kysučanka, a ešte to na môj podnet, v mojej knižke to vyšlo, doktorka Ramšaková, ona je tiež ze Skalitého rodačka, takže je to bolo blízke a tak, ale teda furt mi nie je jasné, že ako sme sa tu dostali k tomu. Ty musíš ma... Popíte toho chamoršľaku. Je to no. Ešte napríklad takú zaujímavosť vám poviem, čo sa týka ľudového liečiteľstva, že boli dediny, kde, alebo teda boli osady, kde používali na liečenie jednu bylinu a používali to na všetko, jedna liečiteľka používala na všetko a dajme tomu odvedení, ďalej to ani nepoznali. A
také. Aj mali svoje všelijaké už, ako som povedal, modifikované tým, že žili v tej izolácii určite, tak si niektoré veci prispôsobili, ale boli určite dedina od dediny, boli aj zvyky iné, aj všelijaké aj príhody, aj tie obrady, aj nejaké tie rituály svetojanské boli určite odlišné. Takže ak máte vy nejaké skúsenosti alebo ste niečo počuli, že povedzte nám. Milan, ty si taký znalec Tužovky, povedz tiež niečo. Ja som ťa zabudol privítať. Tento som teda... Vítam medzi nami pána prezidenta Spolku priateľov Tužovky. Ja som rodený Tužovčan, náš Ivana Gadičiara. Takže ja by som bol rád, keby ste aj vy povedali niečo, ak máte nejaké skúsenosti, aby ste niečo počuli alebo zažili. Či ani nie? No chodili sme na tie horiany ako deti. No aj my. No a pálili sa tie ohne, preskakovali sa. Kadečo, vence sa lili. Áno. No. A dokonca v Korni na také holé kopce, čo boli, tak tam vykopali do zeme taký kríž, to napustili smolu a potom to zapalili. A že vraj to bolo úžasná podívaná, keď to horelo na tých hrčkách, tie kríže také, nebolo to ako kukluk sklá, lebo tí mali tie krížové, oni to mali pekne v zemi a vidia tie smolová, to zapalili a to horelo. To boli už také, to bola taká modifikácia už kresťanská, ale veľmi pekná. Lebo ten oheň je furt len oheň, či ho zapalí ten lebo oheň, on má svoju funkciu, je to dobrý sluha zlý pán, ale bez ohňa by sme ani neboli tam, kde sme isto. A čo sa týka, keď som vám hovoril o tom posvetnom ohni, tak posvetný oheň sa napríklad zakladal aj na salášoch. Keď sa začala salašnická sezóna, sa zapalil oheň tým starodávnym spôsobom a on nesmel vyhasnúť. Za celý dobu, ako ten saláš tam celé leto až do Michala, už dokedy pasol, tak ten oheň nesmel vyhasnúť. A niekedy sa prenašali uhlíky, keď oheň, nedaj Bože, vyhasol, tak sa prenašali uhlíky z iného salaša, ale ten barčan musel ten oheň ukrasť. Ináč sa to nerátalo, musel ukradnúť ten oheň a prenašalo sa to také nádobe, ktorú sa nám podarilo získať. Sú tam tie švrbelky v tom, je to taký čierny kozľub, ale to tam chýba tam tie uši, tie uška tam, ten držiak tam chýba, v tom sa prenašali uhlíky. Ohňové. A to boli posvetlonosti asi, ne? No, posvetlonosom sa dostaneme, teda ešte. No to aj mňa zaujíma. Hej. Videli ste svetlonosa? Ja som osobne nevidela, ale mama spomínala, keď ešte žila, že z Rybareho, keď chodievali, alebo keď chodievala z roboty domov na Rybarie, tak že vydávala svetlonos. No, skoro každý človek starší od 10 rokov odo mňa mal nejaké skúsenosti s svetlonosom, čo teda žil vo vrchoch samozrejme. A to som chcel už len, ako som sa k tomu dostal, že keď sa, čo sa týkalo jedla, chcel som sa dostať k tým strašidlám, tak nenapadne. Skoro každý vedel, čo sú pučky a keď som sa spýtal na strašidla, skoro každý povedal svetlonos na Kysucach. Viete to, že to tak spája tie Kysuce, zo pár vecí, je málo vecí, ktoré nás spája akože zo všetkých tých, lebo máte Kysuce horné, to je Otčace do hora, ľavý breh Kysuce, Beskydské obce, Beskyda a čiastočne také, ktoré ležia na Nive, Kysuce sú aj v Javorníku, ako Turzovka, Podvysoká, Stáškov, Rakova, aj Čaca ešte. A potom je to Bystrická dolina, to sú Terchovci, fakticky, ale to sú veľmi dobrí ľudia. To je úplne iná fajta ľudí. Máme tu aj veľa artefaktov z Bystrickej doliny. To je oblasť, ktorá dlho bola veľmi chudobná, lebo oni v podstate boli izolovaní, oni nemali možnosti si zarobiť do Ostravy, ako naši chlapi už v 20. rokoch chodili a zbarabovali sa tam a zácim prišiel jeho vole. Přines tam mamice, aký šiká ten kabot. Tak oni nemali takú možnosť, lebo oni tam boli obklúčení horami a v podstate boli odkazaní naozaj len na tie lesy, že si tam zarobili ako furmani v tých horách, alebo teda ako rolničením. A naozaj musím povedať, že Bystrická dolina do dneska to je ešte zlatá baňa na zber artefaktov, že Janko? Tam sa ešte dajú nájsť krásne veci, v podstate od Kalinova až po
čo tam je posledný, u Šudov na Vychylovke. Takže tam naozaj to žije a ešte je tam veľa kovačov, je tam veľa kovační, lebo tí chlapi, oni všetko vedeli, oni zobrali za sebou, vyšli do lesa na týždeň, od tých hor tam do pekla na dno, na Majov, kde písal Rudo Moric tú spodovinskej kapsy, tú svoju domu. A tam boli aj týždeň a oni si hodili na voz, tú felšmídu, tú poľnú výhňu a oni vedeli si koň aj podkuť. Keď strhol podkuť alebo zlomil, tak si ho sami podkuť a pritom však ti vieš, Ivan, že čo boli remeselníci, tak keď bol kovač, musel mať ešte podkovácké skúšky, je tak? Čiže to podkúvanie tých koňov sa bralo, čože? Osobitná profesia, kovač a podkuť. Áno, áno, ale mohol byť aj obidve ovládať, ale mohol byť aj samostatný len podkovač. Čiže sa to bralo veľmi vážne, pritom tí chlapi to vedeli skoro každý si urobiť sa. Tak to je tam ešte veľa, aj tých poľných výhni, aj tých furmanov je tam ešte hodne, aj s mnohými som sa tam postretol a mal som z toho strašne úžasný zážitok, keď som tam trávil celý jeden rok v podstate výskum medzi tými Bystričanmi. No a potom máme tú Skalickú dolinu, to sú Gorali akože, ale to sú Gorali viac menej iba preto, lebo hovoria goralským nárečím, ale oni sa za Goralov nikdy nepovažovali. Preto ma hrozne rozčulila tá knižka o tých Goraloch, čo tu napísali pred Laním, že sa nejako obyvateľia Skaliska, že sa odgoralčujú, že sa degoralizujú dokonca. Vymyslel jeden, mudrý. Nedegoralizujú. Že sa degoralizujú, sa vzdávajú toho, ale oni im to nič nevravelo, oni sa necítili Goralmi, oni to vôbec tak neviem, že sú Gorali. Oni boli proste Kysučani, boli Skalicovni, Černane, Svrčinovčane. Ale neboli, oni sa nepovažujú za Goralov. Goralsky vypravali, na Kysuce je 5 goralských obcí, akože Svrčinovec, Čierne, Skalite, Ošťadnica a Horelica. Na Horelica to už je úplne asimilovaná, tam už je to už je poslovenčené úplne. A pritom v každej z týchto goralských obcí je nenáreči, to by ste tiež neverili, že Ošťadničan hovorí ináč, že? A vy ste z Čadečky a Čadečka je dolina, ktorá súvisí so všetkými týmito goralskými obcami. A hovorí sa tam podobne ako vo Štadnici u nás, že? Veľa by sa utopila, bola živná voda. Na Skalitom sa zhovorí tak, že oni to je to mazúrenie tzv. Čiže tie Kysuce sú úplne fantastický kraj, kde v každej dedine, každá dedina stojí za to, aj Podvysoká, aj hoci má len 1200 duši, a dokonca aj Dolná nad Kysucou. A tam má 4 cintery, hoci má len 600 obyvateľov zase. V každej tej obci sa dá dať niečo úžasné a práve že v tých menších dedinkách som teda nazbieral toho materiálu, alebo by sa povedať, že najviac. No a tak už teda ku tým Svetlonosom sa dostajeme. Svetlonos je zase tiež strašidlo, alebo nejaká bytosť, alebo niečo, čo nie je typicky kysucké. Lebo tuto v širokom okolí, čo som sa dostal až niekde za Jeseníky, všade v nejakej forme takéto ukazy existovali, len sa ináč volali. Hej, že niekto volali svietilka a blúdičky dokonca, no. A aj výklad tých, že kto to je, čo to je vlastne, výklad toho povodu, tej bytosti, ako povedzme strašidla, bol rôzny. Niektorí, že sú to krivoprisažníci, že ktorí krivo prisahali a že nenašla duša po smrti pokoja, ostala na svete a tie dva prsty, ktorými krivoprisahali, horeli a že vlastne celý potom asi neviem dokedy už. A povedala mi jedna baba, že po fronte, že to tanky, že sa tých tankov doľaká, že po fronte to všetko už vymyslo a že už nie je nič. Strašidlo. No, takže im horeli tie prsty. No a to boli proste svetelné úkazy nejaké, ktoré sa tiež pokúšali všelijako akože vysvetliť, že sú to výrony metán. Lebo na Kysuciach je mnoho oblastí, kde je prírodný výron metánu ako plynu, ktorý sprevádza ropné ložiska, lebo Kysuce sú známe výskytom ropných ložisk, ale sú veľmi malé, lebo to podložie, ktoré tu je geologické, to sú také tvory v hĺbke, také šošovky, také dutiny, ktoré sú naplnené buď vodou, alebo tou ropou. Tá ropa je veľmi kvalitná.
je ako ropa typu Brent, to je nejaká vysokokvalitná ropa, ktorá sa ťaží v Severnom mori, tuším, ale tie ložiska sú není rentabilné. Takže samozrejme všetky tieto sprevádza metán a že to hovorí spontánne a tak, ale ako tí svetlonosí sa vyskytovali aj tam, kde žiaden metán nebol. Pohybovali sa. A neslobodno bolo na neho zapískať, lebo jak na neho človek zapískal, tak v tom lepšom prípade vás očúral a v tom horšom prípade vás uvláčil a zabil. Usmrtil a to je ako strašne veľa, to nemôže byť náhoda, že toľko ľudí si pamätá na výčiny tých svetlonosov, tých bytostí, to predsa nemôže byť náhoda. Povláčili tých dotyčných po týchto kroviach, trňoch a tak, že boli naozaj dotrhaní a tak boli usmrteli. Vo vašich krajoch robila rozsiahly výskum jedna Pražačka, volá sa doktorka Presingerová, od nej mám tiež nejaké veci a tam ona teda sa dostala nie až po Lazy, ale tam, jaká je tam najbližšia dedina na smerom na východ? Lazy pod Makytov, vy ste z Lazov pod Makytov? Ja som z Lysej pod Makytov. Ale to je skoro jedno, nie? Prosím? To je skoro jedno. No nie, Lazy pod Makytov sú obkopec. No, tak ale... Tak, ako je to vedľa seba tej dediny, áno, ale prehradené kopcom. No, ona tam robila, áno, a toto presne spomínala tá doktorka Presingerová. A veľa zaujímavých vecí som sa o nej dozvedel. No a zase je to o tom, že veľmi podobné veci tam boli, že sme proste tu domiešaní, tá krv tu prišla z mnohých oblastí. A z každej, zo severu, z východu, z juhu, z juhozápadu. A na Kysuce sa to všetko takto zrazilo, tie prúdy tých Valachov, tých osídlencov, keď tu bolo veľmi riedke osídlenie. Toto sa volalo Nová dedina, Podvysoká. V tejto oblasti od Čace nahor, toto bola Nová dedina a dodneska starí, keď sme hovorili, že na Novú Džedžine. Moja mama vraví dodneska, že som bol na Novej Džedžine, akože bývam na Podvysokej a založili ju obyvateľa Diviny. To boli vzdialené kopanice Diviny, Podvysoká, Hrošová, len tam. A meno Hroš, tu sú 4 pliace, tu je tak rozšírené to meno Hroš, tu sú 4 pliace Hroš. No a čo sa týka Turzovky, tak dávno predtým, než, dávno, neviem už presne koľko tým beží, mám lepšie vedieť, ale predtým, než dal Turzo, tu dal vytýčiť hranice a dal tú zakladajúcu listinu, tak už tu bola tá osada Predmier, ktorá zase bola pod správou Dlhého Poľa. To boli také vzdialené proste kompanice Dlhého Poľa. Turkov, Dlhá, aj Predmier. Takže... som stratil... Svetlonosť, no. Takže áno, je to pravda, tieto bludivé svetielka, niekde zase boli takí menej škodliví, že iba zvlákali proste, kto sa dalo zvlákali do bažina, utopili ho. A väčšinou to boli ľudia, ktorí boli pod vplyvom alkoholu, že sa dali zvlákať tým bludičkám, lebo sa im všeličo možno sľuboval, všeličo sa im zdalo a tak oni prepadli tomu čaru toho svetla a nasledovali a sa utopili. A to boli hlúpi, no ale u nás boli tie svetlonosy, všetky strašidlá boli na Kysuciach strašnejšie ako inde. Čo som teda mal možnosť preštudovať, lebo som sa tomu dosť dlho venoval. Napísal som takú knižku, toto poďme sa bať, o tých strašidlách, to je taký lexikon, tých strašidl Kysucké. A to je pre deti knižka, ani jedna mamka nadala, že takéto knižka nie. Ale ja mám na to svoj dôvod, ale som ho vravil veľakrát, už sa už to nechcem opakovať. Prečo som tú knižku napísal, je tam ten lexikon tých strašidl, že ti svetlonosí Kysucky boli oveľa agresívnejší a zhubnejší. A jedna, ale bola proti tomu obrana, ako jedna z možností bola, že ľahnúť si do poľaje vozovej, bola ako ľajnoha. A druhá možnosť bola hodiť na ňom svadobný opasok. A preto, áno, furmani, ktorí chodili nocami, boli nutení chodiť, lebo však kedysi ľudia museli nocami chodiť, neboli ani cesty, nebolo verejné osvetlenie, nebolo nič, tak mali nejaké lampašiky alebo čo, tak chlapi nosili dlhé roky, rokuce tí furmani opasok ze svadobných gác. Aj tie svadobné gáce nosia, už to sa muselo zedrať, nie? Však to sa nedalo. Takže už keď bolo po svadbe, po prvej väčšinou iba, tak už sa tie nohavice nosili. A keď hodil ten opasok na toho svetlonosa,
tak nemal nad ním moci. No a boli dokonca také prípady, že svetlonosť napadol človeka dokonca pri chalupe, že hypnul na jeho ze strechy, normálne, to som počul, alebo tesne pri chalupe, že nestihol ľudia, že ho zamordoval. Alebo sa modlil, musel sa ísť modliť dolu po ceste, keď sa bál. A tú modlíbu odháňal tej čaj. To neviem už, to som nepočul, ale jeden bol fakt, že človek na ňo nesmiel zapískať ani ho nejako vyprovokovať, ale však ľudia to väčšinou aj vedeli a napriek tomu sa stávalo, že tie svetlonosy tých ľudí nejakým spôsobom. Je to záhada, ktorá... Ale už nie sú. No už nie sú, lebo po fronte to sa všetko stratilo. Ja som kedysi chodil nocami po tých húšťach, som hľadal tie strašidlá, ale som nenašiel, chváľa Pánu Bohu. Ja som o tých svetlonosoch počula až tu, keď som začala vyhrať, a potom som sa bola čakať na autobus ráno, keď som išla. A v Čadečke to nebolo? Tiež som sa modlila ako dobré. V Čadečke som v živote o tom nepočula. No ale keď už je... Keď už ste išli do roboty, už to bolo nad ránom, to už nebolo. Dajte pokoj, aká tma. Čo? Aká tma. Ale kohoty už kikirikali, nie? No možno nejaké za kikirikali, ale... Ono najväčší problém je tá hodina medzi 12. a medzi 0. a 1. hodinou. To je tá hodina duchov, však to je najhoršia aj cez deň. Boli nočnice a potom boli polednice, nie? Polednice. Aj v našej, ale v Kysuckej tej mytológii som nezaregistroval polednicu, akože takéto niečo. Tie polednice nekradli náhodou deti? Kradli deti, ale tuto že na Kysuciach som to nezaregistroval. Oni kradli deti a podhadzovali tam svoje. A to decko o tej polednice volali, tuto veľké Karlovice, mi to vypravila taká babka, to volali počep. Oni, tie deti boli poznačené, boli hneď na nich, bolo vidno, že to nie je ľudské. Mláďa mali veľké hlavy a krivé nohy a väčšinou ako umreli v detskom veku, ešte nedožili. To na Moravskej strane tie poludnice sa hodili. Veď hovorím, že vo Veľkých Karloviciach, že áno, tam povedať, tam sa to vo veľkom, áno, tam áno. Sa to však nakoniec Karel Jaromír Erben to aj napísal. V lavice dite stalo spolu na hľadla mlčelo, ne? Akože, takže tam tá viera v tej poludnice bola, dokonca popísané prípady, že uniesla matke z kolisky a z tej hacky, čo z toho kolebadla teda, tam máme kolebadle, tam máme ináč, aby sa vám, ono, tam máme kutnú plachtu a tam máme kut pre 600 nedel. Henta vyrezávaná výšivka, to bola tá kutná plachta, stala 150 eur, ste nevedeli. Vyrezávaná výšivka, no. Takže, to volali počep, ale ako na Kysuciach som to nezaznamenal. Za to som na Kysuciach zaznamenal Sotom. Sotom na to, že? No, viete, ak ste ožili, ne? Sotomy boli na Kysucach a v Hornej a Dolnej Lomni a v Moravke. A nikde inde. To slovo nikde inde nepoznali. To je veľmi zaujímavé, že na takomto pomerne malom areáli sa to slovo vyskytuje. A či je to slovo odvodené slova Satan, neviem, ale je fakt, že tá Sotona, tie jej činnosti a uchylky boli presne totožné ako z Morav, nočná Mora, hej. No a ako zase na Morave, ako pani Šteková, zase na Morave táto legenda, táto bytosť je veľmi obľúbená. A aj na Kysuciach veľmi obľúbená, ako nadávka, viac menej tí Sotona, ale ako kto to zažil, tak asi na to do smrti nezabudne, ako Sotona tiska, lebo to je nočná mora, bytosť, ktorá v spánku dusí, malo dusí ľudí. Ale ja mám, moja veľmi dobrá kamarátka mi povedala, že to zažila naozaj. A že to, ako hovoríš, že nezabudne do smrti na to, že to je skutočne úžasná úzkosť a že to je niečo strašné. A že sa to zopakovalo niekoľkokrát v noci a potom už neviem teda, ako to odohnala, ale bavila sa to, ale že to teda vie. Ale a ja som aj doma o tom počula. No, ale nie ako Sota, ale ako Mora nočná, hej? Nočná Mora, to sme, ja som to tiež zažila, napríklad ako ma tlačilo na hrudníka a potom to za ním. A vy ste ju aj videli?
fyzicky nevideli. Lebo manžel zažil a on fyzicky videl postavu, ako k nemu prišla. A dobrý syn. A vyradila, za nemohla prať. Ako sedelo na hrubi. No ja keby sa večím snímalo, tak je to vidieť. Tak stále babko, keď sedí na hrubi, to je... To by som nestúpel, ale je fakt, že... Nechám, že mali podobu rôznu a ochrana, jedna z základných, on je, že metlu hore koncami obrátiť. Ako, no mali na to ľudia všelijaké one, ale chcel som sa povedať ešte, že tá sotona, že to sa pripisovalo, že sú to ľudia, ktorí sa narodili so zubami. Takže, sa, hej, no, no ale so zubami to sa nenarodí nikto, lebo to, čo sa ľudia považujú za zuby, to neboli práve zuby, to boli také falošné tzv. Epitelové perly, oni vypadnú neskôr. A, ako, ale ľudia, detko, ktoré sa narodilo so zubami, bolo jasná paka, že to bude sotona. U nás sa hovorí o korni, že sotona je človek, ktorý má dve duše. Že jedna je taká dobrá a tá druhá, že teda robí to zle, škodí. No lebo väčšinou tie sotony, to sú ľudia, ktorí, áno, to sú ľudia, ktorí ešte žijú. To sú žijúce osoby. Lebo je taká príhoda zaznamenaná, taká poviedka, rozprávka, že tiež jedného človeka chodila sotona takto trizniť po nociach a že už to bolo neúnosné, tak navštívil nejakú mudrú babu a tam mu poradila, že keď bude, že nech ju drápne, že nech rýchlo drápne, ako bude toto. No a tak on, keď ho znova cítil, že mu niečo sedí na hrudi, že až to drápne a že to, čo bude držať v ruke, že nech príbie hrebíkom o stenu. A on to drápnul a ako sa prebral a v ruke držal steblo slamy. Tak to steblo slamy pribilo stenu a ráno, keď aký krikol kovu, tak tam bola za chvostek pribitá slúžka od susedov. Chodila mu to takto ho dusiť ako počas. Nám raz kamarát hovoril, že jeho sestra, že proste mali spoločnú izbu a že sa v noci zobudil na to, že sa sestra nehybe, oči má otvorené a strašne chrčí. A potom ju nejak proste, že striasol strašne, že sa zobudila a že povedala, že videla tiež nejakú postavu, že čo jej bránilo, aby sa hýbala a že nemohla ani dýchať, že preto to chrčanie a povedal, že v podstate mala šťastie, že sa on na to zobudil. No a áno, oni sotony akože priľahnú toho človeka, dokonca Rusíni majú v takejto úlohe aj chlapa. Chlapskú by to sa volá prilegáč, akože priliehať, že priľahne človeka a ho proste dusí a asi to nie je nič príjemné. A nejaká ochrana, ako tie škapujerov, také čo si nebolo? Metla hore koncami. U nás v Korni hovoria, že najlepšie je držať sa druhého. Ja som roky si nechápala, prečo ja ležím v kliešťach mužovi. On sa proste tak bál, že on ma stále tak zvieral. Teraz už z toho vyrastol. Zase ráve. Asi nebojím. Alebo že pohybať hrubým palcom na nohe, ale že keď on je taký... To, že sa nedá, omravo, že to sa nedalo pohnúť proste s tým telom. To sa nedá. Sotona proste je asi jediné strašné, ktoré ešte nevymizlo úplne a ešte asi sú ľudia, ktorí takéto pocity zažívajú ako nočné mory, ale aj u detí ako ten nočný straš, ja som teda detský doktor, niektorí ma nepoznáte, a je taká choroba, že nočný des, pavor nocturnus sa tomu vraví a sa tie deti budia, ale to bude asi niečo trošku odlišné, ale ja som zažil takú príhodu, ako doktor, z Hrubého Buka, ako chlapca dovezli, záchranko dovezla, nevedeli si s ním proste rádi, on bol v nejakom tranze a furt také sotona, pravdepodobne ho strašili sotonami, že keď nebude poslúchať, takže príde sotona a že ho toto, on prišiel, ľudia, on bol úplne, on bol delíriu. Ja som sa normálne bal o jeho život, on bol sotona, proste nereagoval, to som nezažil v živote nikdy. A sme mu potom dali taký liek, čo sa dáva agresívnym pacientom, ktorí delirujú ako alkoholikom, sme mu dali haloperidla, dostal dávku ako dospelý a nič, až potom po hodine sa uklidnil, no. A potom sme tam teda boli sa pozrieť v tej chalupe, no, nás Boh chráni, opatruje, v akých podmienkach tam teda ten chlapec žil. A potom sa to ešte opakovalo, ale už to nebolo nikdy také silné, až nakoniec im odobrala sociálka a neviem, už potom nejaký veľký ďalší osud, normálne mu z toho
mal takéto zachvaty, takéto desi, takéto úplne strašné, no strašili ho zrejme tými sotonami. A teraz, ja neviem, o sotone, vyčerpali sme sotonu, či máme, no potom ešte bol utopec. No Kysucký utopec to bol zase desný a drsný a strašné strašidlo, pretože väčšina ľudí si vodníka predstavuje ako zeleného mužička, ktorý má klobúk a z vlasov mu kape voda, musí sa furt poliať vodou a keď je uschnuté vlasy, tak by mohol zahynúť a tak. Ale Kysucký, alebo teda Turzovský utopec bol pes, veľký černý psisko s takými svietiacimi očami veľkými. No. Však ste sa chceli báť, tak sa bojte. Máte, ako to sa, to mi viacerí povedali, dokonca aj moja mama, a videli takého psa a môj dedo u Nekoranca, tuto na Podvysoké bola krčma. A ja toto som to písal, nie na Facebooku, ale nechodíte všetci, som to písal tú príhodu, ako tá, tej babe sa išla tá kráva teliť. Čítali ste to? No a prišla suseda poprosiť, že jej pomôcť, lebo kráva sa ťažko telila, ako to je problém, však ja som to zažil veľakrát, ako detsko už. Jaký pak copak, no. A prišla suseda, poprvé bola sama, on jej povedal, on bol taký neznosný, taký, nebol moc obľúbený a bola teda poprvé, že jej pomôcť, že sa jej telí kráva, že sa ťažko telieva, že potrebuje pomôcť. No on povedal, že nejde. Bol taký posmievičný, taký zlý, povedal, že nejde. On, že prečo? Že musí umývať riady. Ona ostala taká úplne z toho, taká, tak mu povedala, tak vybľafla na ňu, že bodaj by si sa Štefan tej vode ešte vyhomačil. On sa potom stratil a asi za pár dní vyplavila utopca, utopeného voda, tuto na kolene, hroši, ho, utopeného, sa v tej vode teda vymačal. No a vtedy tam začalo strašiť tento černý pes. A môj dedo, cisárik veľký Jožko Furman, keď išli z Furmanek z tohoto smeru, tak u Nekoranca bola povinná ako zastavka, lebo bolo časť, bolo peniazy, aby ich to neťažilo v kapse, tak u Nekoranca to museli nechať. No a keď už išiel teda s krčmi, už bolo večer a bola veľká voda, že tak húčala a tak a sadnul na konia, pošíval konia ani št. Konia sa ani nepohli, tak už dedo tušil, on bol múdry človek zase, ja som po ním a tušil, že niečo je zle a zesadnul zoza, videl, ak mu z rozvory, viete čo je rozvor, nie? To je tá zadnutá, tá roz toho voza, že kapčí mu voda. No a už tam bol ten pes. Černý psisko s veľkými očami, svietiacimi. A on dedo vedel, že nesmie teraz sa mu otočiť chrbtom, lebo ako náhle by sa mu otočil chrbtom, lebo on potreboval ten utopec, tá duša toho utopeného človeka zlého, potrebovala ďalšiu obeť, aby sa mohla vyslobodiť. Ale dedo vedel, že sa mu nesmie otočiť chrbtom, lebo to by bol jeho koniec. Tak vypráhnul ten koniec tak, že stále bol otočený ku nemu tvárou, a cúvkal, curikal s tými koňami tak, že takto sa držal a curikal až do Bajokov. To je koľko kilometr dobrý to bude. No, takto chudák išiel a ten pes išiel stále za ním až po lavku, tam do hnitkov, ten psisko černý. A takéhoto psa videli, ako utopca videli teda viacerí, dokonca moja tetka Nebohne je zemľahka hore Hlinanorským potokom, že takýto pes behal a že ešte štvrnil reťa za ním. No, že bolo počuť, jak reťaz ťahal za sebu a štvrnistu reťazu. Takže nebol to vôbec žiadny nejaká milá figurka ako z rozprávky, ale bol to riadny des, ten utopec Kysucký. Však aj to slovo, že utopec už samo o sebe znamená, že to nebol len taký nejaký obyčajný vodník. No a tak tiež to nemôže byť náhoda, že toľko ľudí ho videlo. Ako nemohli všetci podľa nejakej masovej halucinácii a dávovej, lebo to boli izolované prípady, hej, že toto, a akože teda topil tých ľudí, hlavne čo prechádzali cez lavky a tak, to ako bola známa vec, že kopu ľudí sa utopilo, ale tak ja si myslím, že zase hlavne tam zohral rolu ten alkohol, lebo väčšina tých utopení sa udiala v noci. Takže išli chlapi, buď išli z robot, alebo išli s krčem, alebo išli furmani z furmanky, alebo tak. Ale, prepáčte, ale nemôže to byť náhoda. A okrem toho, mám aj svedectva ľudí, ktorých
si vážim, ktorí viem, že nie sú ani alkoholici, ani nejakí, že sú. Sú to osvietení ľudia, vysokoškoláci a proste to teda boli a takéto veci mi vyprávali. A jedno o tých dušičkách, o tom zadušnom nejakom takom fenoméne, že tá duša, keď sa nedostane do toho záhrobia, ostane tu na tom svete, viac ako tých 40 dní, či koľko to majú predpísané, takže že môže teda nejakým spôsobom sa zjavovať niekomu. Porozprával človek, ktorý je ozaj teda má ďaleko od nejakých takých že vecí, proste sa tým nezaoberá, nerieši to, nevie, možno tomu ani neverí. Však ty ho Ivan poznáš, ale nevravdu to je. Fotí prírodu a mal vytipované, fotil kávky v jednom lese, lebo kávky sú už na Kysuciach veľmi vzácne a tie kávky boli v takom buku vysoko nad zemou. A on si urobil také miestečko oproti najedli a tam mal kameru a tam mal fotoaparát a tie kávky, tá stará chodila chrmiť mladé. Krásne obrázky, sú také červené zobaky vnútri a takým bielým olemované, ako ich chodil, on to tam vtedy nafotil. No na ten strom vyliezol asi do 20 metrovej výšky po horolezeckým lánom. Vtedy ešte vládal. No a to lano je drahé, tie horolezecké výstroje drahé, ten koniec mu trčal dolu pod tým stromom toho lana. Jak tam tak sedel tam celé hodiny a raz cítil, jak tým lánom dosi škube. A tam videl takého chlapa v takej flanelovej košeli a v takej šiltovke, obyčajný, úplne tuctový človek. A že čo chce, že čo to ťaha za to lano? A on vraj, že vieš čo, poj dolu a poj preč odtiaľ to, lebo je strašná burka a tu bijú blesky, tu bijú hromy strašne. Poj odtiaľ to preč rýchlo. Tak on už potedy si uvedomil, že sa zetmil a že už sa tá jedľa s ním kýve. Zišiel dolu a teda už videl, že riadna burka sa žene a sa zebral, teda utekal po autu. Prišiel, ako sa tam volá, na Zakopči, neuchordíši ináč, na K. Taký ústredný pľac, je tam krčma, je to pri hlavnej ceste. Piašika? Nie. Kukľukov. No, tam zastavil v krčme, zmokol, že si tam dá nejaký čaj teplý a tak sa tam zastavil, dal si čaj a sa s tým čašníkom tam pustil do reči. Sa opýtal, že kde bol, že čo tu robí a tak, a on mu vraj, no bol som len tam fotiť a išla tá burka a taký chlap tam prišiel, musím sa mu ešte poďakovať, musím ho poďakovať, lebo mi asi zachránil, že ho tam tresklo, naozaj tam tresklo, ako sadnul do tej škodovky starej, tak tam šasil. A on vraví mu, ako vyzeral, no taký obyčajný chlap, mal takú šiltovku a flanelovú košelu, takú barchetovú a kockovanú a tak volal na mňa, že idem dolu. A on mu vraví, no tomu sa už nepoďakujem, že som vlani presne pred rokom obesil. Ten človek ako. Takže vidíte, že aj ľudia, ktorí sú nahoľmi vzdialení nejakým takýmto seansami, ako my tu máme dneska, tak sa im stane, že proste majú takéto zážitky. Nejaké mimozemské. No a ešte by som sa raz zmenil teda o vilách, keď už sa o tom bavíme, lebo aj vily boli ako neboli až tak veľmi rozšírené, ale bolo o nich dosť informácií, som pozbieral o tých vilách a veľa informácií som pozbieral aj v literatúre. A čo ma viete najviac zarazilo na tom, že všetky národy sveta v podstate, ktoré nejakým spôsobom sa zmieňujú o týchto vilách, ich popisujú rovnako. Či je to v Afrike, či je to niekde na Islande, ich popisujú ako ženy krásne s dlhými blondiavými vlasami. To je aj v Himalaje dokonca nejaký národ tam pod Himalajami, že popísal takúto ženu, nejaký cestovateľ sa tam stretol s nejakým domorodcom, tiež mu popísal, že tam takáto žena zjavuje. No a tieto vily, to údajne sú ženy, ktoré zomreli v ohláškach alebo v 6. nedeli, už teda, hodne žen umieralo v 6. nedeli aj v ohláškach v podstate, mnohé z nich už boli tehotné aj v ohláškach a všelijaké choroby boli, aj s ktorými si ľudia nevedeli rady. No a tie vily akože tancovali, to sú také známe, prejavy na Kysuciach neboli teda v tomto smere iné. A hlavne za mesačných nocí spievali, no ale beda tomu, kto sa im dostal do moci, do toho ich čarovného kruhu, keď tam vkročil, tak mu bol koniec sveta, utancovali ho na smrť.
a pokiaľ sa nestihol si niečo naopak obliecť. Viete, akože prehodiť kabát, alebo tak gace už nestihnul väčšinu. Ne, ale tak kabát, alebo aspoň klobúk, rýchlo a to tým sa akože vraj zachránil. A táto technika, akože nosiť veci naopak ako ochrana proti zlým silám, sa uchovala dodnes, nie? Dneska niektoré dodneska nosia schválne naopak bielizeň, aby ich nejaké zlé sily ne. A hricovia, napríklad správni hricovia sú skorne, to musím vás pochovať, najsprávnejší hricovia sú skorne, lebo ti presne vedia, ako má ten hric vyzerať. Čo má mať správny hric. Tuto, čo chodia tí mladenci, tí vyrastkovia takí povešení tými stúhami, už len tí, to už je také o ničom, ale správny hric má mať z ježa rukavy, tým navrch, to pichľakami navrch, naopak z opaku, má mať kožuch naopak, má mať kuklu z kožušiny tiež voľnou von, čiže naopak. A to všetko má taký ochranný charakter, lebo tí hricovia ďalej robia kraval, hej, robia ranus. Randal robia, to má tiež zaplašiť zlých duchov a nosia tie červené stuhy a to má tiež, čiže tí hricovia to boli postavy, ktoré mali veľmi hlboký duchovný potenciál alebo zmysel. No ale už tiež sa to zvrhlo, že tí vyrastkovia sa ožerú, potom obťažujú iba ľudí. Zopár ich zamrzlo len tam na vrch Inanej, ten jeden ešte mal borovičku nedopitú, to im bolo najviac ľúto všetkým, že nestihnú dopitú borovičku. No, zamrzli naozaj, tak sa opili a však snehy. Kto vyšiel niekedy v snehu po pas, kto zažil, čo je to šlapať snehu po pas, tak ako zdravý, silný chlap, tak prejdete 100 metrov a máte dosť. Takže ako, potom sa to aj zakázalo, ale tiež to malo nejaký svoj, tiež to malo takýto obrovský zmysel, ktorý už potom v konečnom úsledku zase tým ľuďom unikal. Nevedeli, prečo to je, prečo sa to robí, ale sa to robilo. No, takže sme prešli už tie strašidla, či ešte sú nejaké strašoky? Svetlono, sotono? Už asi nie. No a teraz, ak ste teda chceli vedieť niečo o tom čarovaní. Na Jana, to som povedal, ako čarovaní zberali rosu hlavne. To boli tie... Ešte nebolo to najhoršie. To nebolo zďaleka to najhoršie, bo oni v podstate tie svetojanské aj tie zaškodné praktiky mali hlavne škodlivý úmysel materiálny, že uškodí na prosperite, na statku, ale boli proste čary, boli techniky, ktoré doslova išlo o život, že to boli proste rituálne vraždy, ktoré nikdy neboli vyšetrené a ktoré sa ľudia znašali zo sveta, ani povedali, pán, no baba sa prevrátila v brazde, zdravá mladá sa prevrátila v brazde a bolo po nej. Porobili jej a v podstate tie najľahšie od tých najťažších bolo napríklad ten ľah, ale to vlastne ani nebolo porobenie, to bolo proste úkaz, že človek sa naľakal silno niečoho a tomuto ľaku sa pripisovalo strašne veľa chorób. Všelijaké, hlavne u detí. Epilepsia a zajakávanie a pomočovanie a keď sa zle učil ve škole a proste nerastol. Zaujímavé je to, to vám poviem ako zase ako doktor, že sú ochorenia alebo sú stavy patologické spoje s poruchou zdravia, s ktorými si medicína nevie rady vôbec, ale liečiteľky to vedia zvládnuť. Oni povedali, že to je z ľaku, lebo ľak vejde do tela a je tam aj celé roky a nič, až po roku sa nejakým spôsobom prejaví. Psychiatri to volajú disociatívne poruchy, takzvané. Človek prestane vyprávať, alebo prestane chodiť, alebo ochrnie bez absolútne nejakej príčiny. A oni v tom majú jasno, že to je ľak, ale psychiatria s tým nevie rady, s týmito vecami. A som navštívil ich zopár a povedali, ako to zvládli a dokonca aj také, čo 7 rokov decko nevrávelo a začalo vráveť. No, proste. A potom je to ureknutie. Ureknutie je už taká technika horšia, ale väčšinou ani nie úmyselná. Sú ľudia, ktorí
proste majú takú nešťastný dar, že vám môžu spôsobiť akutnú poruchu zdravia. A to tiež by som mal možno povedať, že to je hovadina, že ako doktor, že neverím tomu, ale ja tomu verím, lebo som to zažil sa na vlastnej koži. Zažilo to kopu ľudí, ktorým tiež verím, že sú to nie žiadni hlupáci, ani ožravovia, ani nejaký taký. Jednoducho, to je stav, ktorý sa prežíva, ako subjektne veľmi ťažko sa prežíva, veľmi, veľmi nepríjemne sa prežíva. Kolaps. Doslova, no. Má to presne, to vyzerá ako, keď vám presne cukor v krvi, ako hypoglykemia, presne slabosť, poty a srdco buší, hej, a na odpadnúť človek ide, sa to podobá, má to presne také príznaky ako hypoglykemia, ale není to hypoglykemia, lebo tá by sa asi prejavila aj potom neskôr, lebo zdravý človek nemá čo mať takýto stav, keď nemá cukrovku. Je cukrovkár, keď si pichne viacej inzulínu, tak môže aj umrieť na to, ale ako zdravý človek nemá čo, ale proste sú takí ľudia, ktorí, cigánka napríklad, pýtala peniaze, som povedal, že jej nedá. Sa zadívala na mňa a už som vedel, ktorá bije. A všelijaké techniky sú na to, len keď najlepšie sa zopaku poutia, že keď sa na ulici niekedy nedá. Alebo že v Dlhom poli mali takú onu, že si urobila z dlani také ako srdce, alebo nejaké onu, že štyria, tak to si toho, že štyria sa urekli, štyria nie. Nech sa požehná Bože stvorenie, alebo tak nejako to proste vraj. Mám všelijaké zarechacie formulky. No ale naša mama hovorí, že najlepšie svetenú vodu pokropiť a odmodliť to proste a tak, ale ono to väčšinou prejde aj samo, len je to stav veľmi nepríjemný a sú zase takí ľudia, sú a možno aj teraz sú, ktorí to robia zamerne. Nám sa v Čadečke stalo, že dokonca pri omši farárovi sa to stalo. Musel odísť, normálne od oltára, áno, normálne pri omši. A tetka od Mašľovka, tetka Tereza, tiež mu hovorila vtedy. Kávorovi sa to stalo osobne, tiež sa musí poutierať, ale jemu sa to tiež dalo také ako tie povedačky, hej. No. Ale sedel, ako on sa nemohol vôbec zvihnúť z tej zákristie, z tej stoličky. A potom už teda, keď sa nechcel tým pretretím, tak on hovoril, že musíte urobiť jazykom na dlaň krížik a pretreť sa. A na veľa ho tam odporúčal do tej miestnosti, čo tam boli ešte také ako kúpeľňa a vedľajšia miestnosť, keď v tom kostolíku novom, čo sme prerábali, tak išiel, tak asi to urobil, lebo sa normálne vrátil a tú omšu dokončil. A predtým nevládal stať zo stoličky. On došiel hľadal do zákristie. Krížik. A potom sa tým utrí. A potom sa, hej. Ale teraz si už nepamätám, do ktorej strany. To sa všelijak jednoduchšie zopakú, dlaňom sa pohľadí rád. Ale fakt mu to pomohlo. Normálne dokončil omšu aj potom v poriadku. Je to teda veľmi nepríjemné. A keď sa to ozaj stane, že kňazovi, keď si vezmete ešte počas omše, že to som prvýkrát. Ako, ale proti tomu nikto není imunný. Viete, ako moja manželka není Kysučanka. Ona dlhé roky si myslela, že keď ona je dobrý človek, že nikomu zle nerobí, takže ani sa aj to nechytí. No ale to tak nefunguje. Bohužiaľ to tak nefunguje. Či ste dobrý, či zlý, keď sa vás to má one, tak sa vás to chytí. A takže to urieknutie, alebo obezreče to volať ešte, to klopočo, to obezreče, že je asi obezrete. Na východe tomu hovoria urobiť oči, alebo z očí. Alebo z očí, áno, prišlo z očí, to je tak na Slovensku, hej, no však, lebo sa to tak bere, že to je choroba zo zlého pohľadu. Akože tí ľudia, čo majú zrastené, čiže zrastené obočie, že čo majú a tak, že proste, alebo že majú jedno, každé oko majú inej farby. Lebo aj takých som poznal dvoch ľudí, čo mali každú zrenicu inakšiu. To mal aj Jakubko. Kto napísal Jakubka? Knižočku pre... Čo? Taká knižka bola, že Jakubko. A ten Jakubko, to bol nejaký nálezenec, on mal tiež každé oko malina. A porobenie bolo neadresné. Malo to hmotný charakter, musela byť porobenina k tomu vyrobená, niečo hmotné proste, čokoľvek. A to robili profesionáli, ja som sa rozprával aj s tým doktorom, alebo starý doktor psychiatr sa tým zaujímavé, napísal takú knižku Choroby z nenávisti, zabudol som už, ako sa volá, Rosinsky. A on povedal, že tieto veci, že na to netreba mať žiadne zvláštne schopnosti, že je to len otázka zvládnutia techník určitých. Na to netreba mať žiadne, ale proste
tá porobenina, to vyrábali väčšinou profesionálne. Bolo to čokoľvek, čokoľvek, čo... Ale prečo, keď to bolo neadresné? Ako, nebolo to adresné akože pre konkrétneho človeka? Bolo to nachystané pre konkrétneho človeka, ale malo to všeobecný účinok. Malo to účinok aj na niekoho, kto sa tam náhodne priplietol a doplatil na to proste. Čiže to bola to nejaká hmotná vec, treba kosti z cintorína, hej, klince staré, hrdzavé, zdochliny nejaké, zvieratá uhynuté, alebo voda, čo sa mŕtvy umýval, nie, že sa preľiava niekomu na cestu a keď ju prekročil. Potom, čo robili napríklad v Dlhom poli, tuto na tých kopanicách, ktoré v podstate hraničia s Turzovkou, konkrétne uhal, ako mi to povedal jeden pán, čo tam chodí, sa tam narodil, že tam robili bosorky také porobeniny, že devať, to je z také rozprávky špatné, že hrnci pekli úplne na uhlík, nechali zhore devať z dochlín, rozličných. Nesmelo, to bolo 9 živočichov rozličných, že buď chrobaky, vtáky, hlodavce, proste 9 ich muselo byť, ale že to nechali úplne na uhlík spáliť a že to potom ako hodili, presypali niekomu a tak. A kto proste sa tam nachomitol, že nevedel, tak mal smolu. Buď ochorel, najčastejšie bývali tie ostudky, to bola choroba z iného sveta, vyslovene taká, že ktorá vznikla tým, že mu preliali tej dotyčnej osobe niečo cez cestu. Takto zomrela moja babka Marcuľa. Lina nám tiež zomrela na ostudky, lebo je proste sokyňa preliala a babka na to zomrela, mala 46 rokov, keď zomrela na ostudky. A zase je strašne veľa tých príbehov a veľa je tých prípadov. A dokonca niektoré tie liečiteľky rozoznali až 9 druhov tých ostudiek, ale ja už som potom zistil, že tam sú aj mnohé klasické kožné choroby. Ale sú to všetko také choroby, ktoré sa veľmi ťažko liečia. Veľmi ťažko sa liečia. Kožná medicína to vôbec je veľmi, veľmi taká bezútešná ako medicína. A predstavte si... My to zmývali čipsy. No veď počúvajte, však predstavte si, že mnohé dve, čo poznám, posielali, keď si nevedeli rady s exémami a s takými to posielali k tým babám. A špecialistka bola na Skalitom, tam to zmývala to zase vodou špeciálne upravenou, s tou vodou sa manipulovalo všelijako. Voda bola základným liečebným médiom, ale nikdy to nebola voda len taká, že kde si nabratá a akože použitá. Vždy sa nejakým spôsobom tá účinnosť tej vody musela zosilniť, fortifikovať. Či už slovom hovoreným, že skrátka sa nejako zariekala, ale najčastejšie na Kysuciach bola prax, tá voda akože liečená. Viete, aká je liečená voda? Sa nechalo prehoreť drevo smrekové, muselo to byť drevo zo smreka čerstvo zrezaného, surové drevo sa nechalo prehoreť a keď vyhorelo na uhlíky, tak sa zobrala voda v nejakej nádobe a teraz sa 9 uhlíkov sa do tej vody hádzalo a tým pádom sa tá voda, že dáme poliečiť vodu, že neboj sa, dáme poliečiť vodu a takto sa tá voda liečila, hlavne v oblasti Vysokej, Makova, Kľčova, tam to takto robili, tú liečivú vodu používali a tým zmývali. Alebo zmývali dažďovou vodou pod strechou, alebo pod okapom, alebo to musela byť voda nabraná proti prúdu z troch, z deviatich, nikdy nie zo šestich, pozor, nikdy nie zo šestich, buď z troch, alebo z deviatich, šestka to je číslo diablovo. A nesmela to byť voda, ktorej sa niekto utopil, nesmela to byť voda, cez ktorú prenašali mŕtvo, proste musela to byť živá voda. A väčšinou teda to číslo 3 alebo 9. Násobky čísla 3 sú typické pre európsku tú mágiu alebo mytológiu 3, 6, 9, kde je 7, 14, 7, to je z orientu prinesené, to je cudzorodé 7, že 7 hlavy draga trochu. Takže všelijako musela byť tá voda upravená, nikdy to nebola len taká a touto vodou sa to zmývalo. A musím povedať, že tie liečiteľky, ktorých ja viem, že to robili, boli veľmi námožné osoby. A
Jedna bola tá hnitkuľaš, o nej ste asi všetci, ja z mojej generácie asi len málo kto u nej nebol, sem mu tež mama bola u hnitkuľe. Pamätáte si na ňu? Ona darovala svoje zápisky, čo písala, mala zapísané, darovala doktorovi Klíkovi. A doktor Klíka mi ich dal. Akože, takže aj v tej knižke je čosi z toho citované. Oni sa dlho modlili a až potom sa zobrali teda toho dotyčného zmývať. A to chcem teraz povedať, že vidíte, oni boli veľmi námožné. Tá pani, tá veľká Franska, tuto z tých Zlopolských vrchov, ona mala dokonca kríž životnej veľkosti doma. A tie sa dlho modlila, najskôr sama, než sa dala liečiť. A tomu sa zapájanie týchto cirkevných praktík do tých magických, on sa volá nábožensko-magický synkretizmus, sa to hovorí odborne, lebo je to skrátka pomerne častý úkaz, akože v tej magii. A na tom chcem demonstrovať to, že ono vlastne je jedno, či ten človek je taký, lebo je Mohamed. A čo tam je najdôležitejšie v tom? Tá viera je tam najdôležitejšia. Či verí v kresťanského Boha, alebo verí v takého Boha, alebo verí v takého Boha. Tá viera je tam najdôležitejšia. Si zoberte, že odbočím zase trochu, potom Jano pripovede, že kde som skončil. Poviem taký príklad, že v Korni sa zjavila panienka Maria, tému pánu Lašutovi. Ona sa mu zjavila presne tak, ako ju vydával na oltári alebo na sochu, presne tak sa mu zjavila. V ruchu, s hviezdami a tak. Keď tam bol Mohamedan, tak sa mu zjaví nejaké zjavenie také, ako on ho videl, rozumiete? To znamená, že tie zjavenia, to sú, nie je otázka presne konkrétne toho miesta, že tuto na tom, že náš Všakoj hore sa zjaví, lebo tie zjavenia sa nedejú na tom konkrétnom mieste, ale sa dejú v našich hlavách a v našich srdciach sa tie zjavenia dejú. To miesto, ktoré tam je, to pravdepodobne nejakým spôsobom dokáže vyprovokovať, vyvolať, ale každý z nejakého vierovýznania, keď má nejaké zjavenie, tak vidí to zjavenie v takom obraze, ako je na ňo zvyknutý, ako ho vydalo oné. Takže to je dôležité, tam je tá viera. Ona verila, že teda dokáže toho človeka uzdraviť a proste fortifikovala tú vodu, posilňovala ju tým slovom. Lebo slovo má úžasnú silu, to som písal a to je pravda, že slovami treba šetriť a treba s tými slovami narábať veľmi opatrne, lebo v nesprávnu chvíľu vyslovené zlé slovo môže mať nedozierne následky. Zrejme tam je nejaká hmotná, som vám to na tej fyzike vysvetľoval, už to nebudem opakovať, že zrejme tam nejaká je to nejaká hmotná záležitosť, ktorú my ešte nevieme, zatiaľ nedokážeme to vnímať našimi zmyslami a nedokážeme to ani pochopiť našim rozumom, ako to funguje. A hovorím zase ten príklad, už som to tiež viackrát vravil s tým psom a s tým ultrazvukom pišťalkou, že pes počuje ultrazvuk, človek nevie. A keď zapíska majiteľ na psa, nikto nič nepočuje a ten pes zrazu príbeh, no povie, že zázrak. No to nie je zázrak, to je proste len pes, má 17-krát lepší sluch ako človek, tak on proste ultrazvuk počuje a človek nie. Čiže je to otázka vlastne našej nedokonalosti, že nedokážeme tieto veci nejakým spôsobom ešte stále pochopiť. A možno, že je to aj dobre, lebo keby to bolo všeobecne rozšírené, takáto nejaká vlastnosť, tak by asi to dobre nebolo, aby to ľudstvu viacej uškodilo, ako pomohlo. Je dobré, že sú len niektorí jedinci teda nejakým spôsobom takto obdarení a vybavení. A bohužiaľ to zlo, ktoré dodneska sa takýmto spôsobom, už sa dobro nerobí, už sa robí len zlo. A mladí jedinci, mladé ženy to ovládajú perfektne, aj čo sa týka tej ľubostnej erotickej magie dodneska. Akože, keď sa chce vydať a nemôže sa tak, ako funguje to. To k tomu sme sa vôbec nedostali, k tej ľubostnej magii. Ale to je tiež zhubná, škodlivá magia, akože, pretože tam je to tiež sa to robí formou nejaké, má to nejaký hmotný charakter, akože doslova tie baby tomu chlapovi počarujú, porobia mu doslova.
a úplne on prestane byť sám sebou a jemu to síce fyzicky neublíži, ale mu to ublíži psychicky. On prestane byť sám sebou, prestane stratiť kontrolu nad sebou, nad svojím správaním a jednoducho. No ale potom je to zase o tom, že to není ako šťastné, to, ten pár. Zároveň, že ženich čarovaný, chrbát maľovaný, ale tež to vždycky neplatí, lebo z toho som to už vravil, že mám takú známu, že nebudem vraviť, že ako čo. No, viska by z nej asi nebola, ani teda rozumu bolo, ako nemala, proste sa aj ľúbil jeden kľuk. A strašne ho chcela, no ale že ho nebol ani slepý, ani hlupý, on ju nechcel. No a jej mama proste to vyriešila, povedala mi, vieš, Jožiček, som sa jej spýtala, chceš ho? A ona povedala, že chcem. A do roka bola svadba. Modlila sa 9 dní na kolenách, odkali šli oblaky, potom kázala, nie, najprv kázala tej dievke, aby košeľu mu nejakú zebrala, potajom k jeho košeľu. A že sa modlila 9 dní a že potom s tou košeľou ponad oheň, robila nejaké ono, že tak ako páli oheň tú košeľu, nech láska páli jeho srdca, tak hore dolu, no a sú šťastné, neviem on, či je šťastný, ale sú spolu už možno aj 30 rokov, takže tamto vyšlo, no ale väčšinou to teda nevychádza, ale sú to kruté veci a odporné veci. Však Kysuckú praženicu poznáte, nie? Nie. Žľapkovú. Kysuckú, no to nepoznáte? Nie. Zdenka, ani vy? No to sa, to matka rozbíjala devke vajca na chrbate, no a púšťala ich devke po chrbate a tuto, jak to prešlo tady, tak to chytalo a potom z toho spravili praženicu. Ten mladincov je chudák bol stratený, ako sa do... A preto starí zaletníci nikdy praženicu na zaletách nejedli. Ale mali ešte všelijaké, používali sa pri tom telesné tekutiny, hodne sliny, moč, s prepáčením menštruačná krv, sa používala pot. Akože všelijaké to hodne bolo tých technik, že niekde pod pazuchu si dala kvetko a tancovala, deva tancovala, pod devetých tancov kvetko vybrala, prepotená, hodila mu, dala mu ho do vína, do čo už ten chlapec pil a tak. Ale musím vám povedať, že možno, že to malo aj nejaký racionálny podklad, lebo tie telesné tekutiny, hlavne u mladej ženy, ktorá je srší hormonami a týmto kraj, tak je plné feromónov. Feromóny sú, viete čo sú feromóny? To sú také malivinké molekuly, sú to látky chemickej povahy, ktoré sa vyskytujú v telesných tekutinách a ktoré my vnímame podvedome. My nevieme, že niečo, vnímame ich nosom a vnímame ich podvedome. Človek nám nejakým spôsobom vonia, ale nemusí to byť taká vonia nejaká prenikavá, ale vy máte len strašný pocit, že ten človek vás strašne priťahuje. A neviete prečo to je, nemusí ani pekný, ani bohatý, ani vysoko postavený, ale proste strašne vás priťahuje a vy neviete prečo, a to sú tie feromóny, často. A preto si musia sadnúť proste tí ľudia, hej. A preto sú často niektoré manželstvá také na prvý pohľad akože nerovné, hej, že žena je vyššia od muža o hlavu, alebo že ona je krásavica, on je akože nie až tak. Docela Belmondo a tak, no naozaj, no ale to je tým, že oni si proste, není to len ako, chémia, doslova a do písmena, tam funguje chémia, a ešte vám poviem, jeden príklad je funguje chémia, a to som vám, vy ste tu boli, keď som to hovoril o tých gacach, keď baba rodila, že chlapové gace jej dali, keď žena rodila, tu najprv tak niektorých dedinách bol taký, že jej dali chlapové gace do rúk, aby počas porodu. Poviete si, no to je ale sprostosť. Viete, akože, no načo tie chlapové gace? No ale predstavte si, že americkí vedci objavili, že Slováci veria všetkému, čo objavili americkí vedci, ale tomuto som uveril aj ja, že oni prišli na to, že keď dajú žene počas porodu mužovú košeľu, že ten porod prebehne rýchlejšie. A viete prečo? Lebo ona, žena, keď cíti ten mužov pach, tak podvedome produkuje ten hormón, ktorý urýchľuje vypudenie plodu, ten oxytocín. A úžasne, a tie hodnoty, čo namerali, boli vyššie ako po podaní, keď ho podali tie žene injekčne.
Takže vidíte, že ono to nie je všetko také, ako na hlavu postavené, ale mnohé tie veci majú racionálny podklad. A táto ľubostná magia možno bola postavená práve na tom, že tam fungovali tieto feromóny. No ale niektoré teda tie techniky boli dosť odporné a nebudem radšej ani vraviť. To mi porozprávala taká pani na Olešnánskom klíne, to už tam ona jediná sama býva, už tam nikto nebýva, iba ona tam býva, ona mi takéto všaké veci povyprávala, lebo viete, čím vyššie do tých vrchov, čím bližšie k centru, tým ľudia viac verili v pravého Boha, verili, boli menej zaťažení týmito vecami, ale čím vyššie do vrchov a čím chudobnejší ľudia, tým viacej sa utekali k tej magii, odkláňali sa od tých Božích prikázaní. Do kostola síce chodili, ale oni mali svojho Boha a keď im bolo úzko, keď im bolo zle, keď im bolo ťažko, nevedeli si rady a modlitby nepomáhali, tak sa utekali sa k magii. A v každej osade, alebo v každej dedine minimálne bolo ich viac, ale v každej osade bol nejaký človek, ktorý vedel všeličo, ale zaujímavé je, že Kysučania, aspoň z Horných Kysuc, voľkom využívali služby aj zahraničných odborníkov. Napríklad ten Vaniek, musíte ísť? Čo mám byť antabus? S tým púšným pravkom je to podobné ako homeopatia, že vyháňanie podobného podobným, že ten... Že sa zľaklo znovu. Tak, že ten púšný prav vybuchol, to detko sa zľaklo zase, a pokiaľ mu nevypálil oči, tak zľak ako ustúpil a detsko bolo zdravé, takže mali skoro v každej chalupe, hlavne hen tam povrch Hliňany, Mataje, tam bola táto prať, tam mali ten, ale to musel ten černý hrubý púšný prach, on vybuchoval. Hej, takže mali, no, mali skoro v každej chalupe, aspoň trocha, alebo teda, keď už ako keď sa zdalo zvieraťa, tak ostrihli srdce alebo pierka, spalili a musel som to vypiť, keď som sa zdalo psa. No, ale ten ľak, ako tomu ľaku sa pripisuje hodne širiakých porvách. Po rokoch, že lejce do cela a nevidze, povedala pani. To napríklad poviem aj tak, akože mama mala zlomenú nohu, pete. Ako spadla, sadla si na tú petu, mala ju zlomenú, mala na nohe sadru 6 mesiacov. Ja. Doktor videl 6, on videl len 5, on vraví, že preboha, že to nesmie byť, tak automaticky sadra dole, že musí pristupovať, lenže kost stále sa nezrastala, bolo tam len ako rozňatý vápnik. Tak jej nasadili ešte vápnik, no keď nepristupovala, tak kost sa nezrastala stále. Až babka išla za nejakou tou liečiteľkou na tú vodu a že tam mala ľah veľký ako zemia. To som počul, ten príbeh som už počul. Áno, som to počul. Veľa vecí sa tomu ľahu pripísalo, epilepsia, ako som už povedal, už to nechcem opakovať, ale v podstate tie praktiky boli často úspešné. Ako to je na tom. Ja som tam taký experiment dal na sebe urobiť, tej liečiteľke, ona ma vôbec nepoznala. Ako ja som vám to vravel, už viacerí ste to počuli, že mi to prepáčte, že sa opakujem. Čo? Vy ste to čítali. Ja som prišiel ku nej, ona ma nepoznala, že kto som, čo som. No a ona mi povedala, že všetky moje problémy pozná na sebe. Že ona to cíti na sebe a že mám niečo ťažké na žalúdku. To som mal tedy to pol kila toho kolena udeného zedy. Ale fakt ako, ona mi to povedala, však sestra tam bola se mnou, ona nevedela, kto som, čo som. A presne mi popísala, kde mám boli chrbát a tak, a presne mala direkt pravdu. A keď som od nej odchádzal, vtedy som mal zrovna tú chrbticu takú rozhasenú hodne, a keď som od nej odchádzal, som asi 4-5 dní nemusel užiť brúfom žiadny. Takže mi naozaj pomohla. A ja som, ale nebolo to na princípe, že stáňa chotvoja viera ťa uzdravuje. Ja som sa k tomu postavil tak pasívne, že som to len proste, som ju sledoval, akože čo bude, a nevytvoril som si voči tomu žiaden názor, že pomôže mi to Ježiš, určite mi to pomôže. Nie, ja som proste vyslovene pasívne sa k tomu postavil a ono mi to naozaj pomohlo. A ona mi povedala tiež, že vyliečila toho chlapca, čo 7 rokov nevravel, tiež sa asi zľakol, alebo čo, a vyliečila, ale až na 9. raz. Až na 9, 9 razy musel prísť ku nej a tak. A potom tá, na tom Kelčove, tam má zase tie techniky na tie urieknutia, na tie one, ona, už to neviem presne tú techniku, však je to tiež v tej knižke popísané, ale ona dáva nejakú vodu, tú
tú vodu, tú poliečenú vodu, ako som vám povedal, tými jublikami, to rozdáva, asi to, neviem, ona to pripravuje asi vo veľkom si. A princíp bol v tom, že bolo to treba vyľať do nejakej kade a dať tam hrebeň. A keď ten hrebeň vybral z tej kade, tak na ňom boli vlasy toho dovanú škodu. No, a že sa to v mnohých prípadoch ako potvrdilo, že naozaj, lebo väčšinou to boli susedia, nikto vám nepôjde porobiť nejaký z piatej dediny, kto vás nepozná, ne? Väčšinou to boli susedia alebo z rodiny dokonca. A tie porobeniny, to boli naozaj také odporné veci a niektoré bolo veľmi ťažko zlikvidovať. Museli sa spáliť alebo proste zahodiť zase za rôznych okolností, špeciálne sa museli niekde vyniesť, vyhodiť, zakopať pod bazu alebo čo. Ale ten, napríklad ten doktor, čo sme ho spomínali, ten starý pán, on vyslovene odporúčil jedine ohňom, že ani voda není účinná na tie porobeniny, jedine oheň. A že aj ten plámeň z tej porobeniny má úplne iný charakter, úplne inakší ako keď horí, dajme tomu, kosť. Kosti, ja neviem, či horia vôbec to, ani neviem, ale že proste on to zažil, že ten plámeň z tej porobeniny je úplne inakší. A potom treba rozlišovať prekliatie a kliatbu, napríklad. Lebo prekliatie je napríklad to, čo som povedal, tá pani, čo povedala tomu chlapu, že voda by sa načala ho prekľala. Alebo tá v Turzovke, ty poznáš ten prípad Ivan, ako tá baba ako krivo prisahala, že mojeho deda koň vypasol burgiňu a krivo prisahala. A potom, teda už dedo tež sa postaral a je obrasla tá ruka konskou srsťou. To si nepočul? Ten príbeh? Nie. No a tak to je už asi nejakých 30-40 rokov dozadu. A že sňala potom až do smrti, že žila proste. Takže to bolo prekliatie, hej, že prekliatie. Kliatba je zase niečo iné. Kliatba to je úkaz, alebo to je fenomén, ktorý sa viaže k určitému miestu, kde sa stalo niečo zlé. Hej, že kde niekoho zabili, zamordovali, alebo nejaké násilie, nejaká krutosť, že sa tam stala. Napríklad na Kysuciach bola rozšírená bytosť bezhlavý človek, ktorý sa vyskytoval tam, kde niekoho zamordovali. Kde niekoho zabili. A to môj dedo zase mal, cisárik, takú príhodu, že na podvysockom cintoríne pri Furtni, že našiel chlapa ležať, a že nevedel, ako čo s ním, že chlap nereagoval, tak deň ho zebral na pleco, hodil ho na pleco a išiel s ním, že ho zebere do domu, že ho zaveze k ustanečkovi. A keď išiel po tej sihle, vieš, doba ako smerové, že ak tam bola tá sihla, teraz je tam pila, tak že mu začal byť strašne ťažký. A chlap, tak si reči na chvíľu spoločne, že si sadne, tak ho položil vedľa seba a zistil, že nemal hlavu ten chlap. Tiež, no a potom sa ukazuje tam pri tej furtni, že tam toho si zabili, akého si mladenca cudzeho, proste takéto veci. Že bezhlavý chlap pod rečkami, bezhlavý chlap bol, tam akéhosi hlavičora prekválili nožikom. A keď som chodil na tie výskumy za tými ľuďami, ja som sa teda akože nebal tmy, aj som, však som ako malý chlapčisko chodil, som na to aj som chodil ministrovať, tam odba ako v kúkosti, lebo však svetla neboli. A však ty, Ivan, si pamätáš starú Turzovku, keď som išiel od Bajokov do kostela, na jednej strane bývali bláznivé kubuské, na druhej strane mal Rajman psa a takéhoto. Takže som bol taký chlapčisko, takýto švrrok a bol sňah po kolena, ja som išiel na rohratý ráno ministra a som si mohol vybrať, keho sa doľakám, či som kubuský, ktorá stará vedera a vykrikovala, však pani učiteľka, vy si pamätáte Hanu kubuskú, ne? Napravda. Vykrikovala. Ja bola Marnica. No však to furtňa, to ešte tam bola, to už ani ako... Ja sa tam na cintoríne navykrikovala. No ona bola bláznivá, ona bola nebezpečná. Tá Verona, ona bola tež, ale ona bola taký tichý blázen, ale henta bola nebezpečná, bola agresívna. A ona mala takú maniu, ona zberala všetko drevo, ona mala celú chalupu obloženú drevo, sa furt chudiatko bala, že zamrzne. A potom, kde si sa... No tak som si mohol vybrať, akože, že či sa doľakám Kubusky alebo Rajmanového psa. A ja som vedel, že tam ten pes, ja vždycky som sa zľahnul kurník. Takže takéto, no a teraz mi ako pripomeň, kde som sa... Pod rečkami. No a to som chcel povedať, že som sa, akože som bol taký odolný, som sa nebal po tme, a však som aj, keď som začínal písať do tých strašidlách, som po ušťach chodil nocami,
A potom som zistil, že to, keď som si oko skoro vyklal na suché halu, tak som toho nechal a nenašiel som už žiadne strašidlo, lebo už bolo po fronte a už to bolo všetko preč. Ale keď som chodil z toho Klokočova tým autom v noci, na môj hrešnú dušu, ja som mal, keď som prešiel cez ten most a okolo toho mosta až pod rečky, až keď som sa už dostal už ku Turzovke, ku predmeru, už bolo dobre, ja som mal furt pocit, že niekto za mnou v aute sedí. A mraz mi chodil po chrbate. Ja mám ten pocit, ale vedľa. Nie, že za mnou, ale vedľa mňa. Pod rýčka. No, tam je to žamie. Že vedľa vás? V noci, keď idem tak okolo polnoci, tak mám pocit, že vedľa mňa normálne niekto sedí. To cítim, ako keby tam niekto bol. A ja som za mnou. Ja som za mnou, že za mnou niekto sedí. A veru, mi nebolo všetko jedno. Ako teda vám poviem, že nie. Není to nič príjemné, lebo tam sa stalo kopu ako násilnosti, však tam bola tá rabovačka, nie po prvej vojne, však tam tú krčmu, jak sa volal ten Žid, čo mu tam tu tam zabili aj celú rodinu jeho tamti, čo prišlo. To bolo v Klokočove, nie? No ale to bolo tuto, no po vyššej Reček to bolo, ako sa odbočuje ku kostelu, ako sa odbočuje na chalupisko do centra, nie? Ako vyšej nádora, to je jedno proste. To ešte tam, stojí to. Tam bolo veľa násilností, sa tam odohralo, tam ich pozabíjali tých majiteľov. No potom tam obesili tých, Nemci tam obesili pri tom kvartierskom moste tých ľudí na ostnatom drote. Ich povešali na ostnatý drot a potom tie smreky, čo tam boli na nich obesení, krvavú smolu, že potom ronili a tak potom ich vyrúbali. No. Že panteón kysuckých strašidel a tých všelijakých hrôz, to znamená ani v polovke ešte není. Akože, ale keď už... Mám toho tiež aj dosť, no ale ako tých príhod, však v tejto knižke, ja verím, že raz sa dočkáme, je to vrchárske povesti a balady. Tu sú také tie najstrašnejšie príhody a povesti, ktoré naozaj mali podklad asi v nejakých historických postavách. Varmus, Kubošek, potom Bigos, sú historické postavy všetko a to sú veci také, ktoré sú nie ani tak strašné z toho pohľadu, že strašné magické, ale sú strašné z toho pohľadu tých ľudských osudov. Že po dovolenkách niekedy sa zase stretneme a ešte si to hovorím. Áno. Ešte si to hovorím o tej magickej liečbe, ako sa liečilo čarami. Tak pekný večer a ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A dobrú noc.